Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, je 10. novembra roku 2023. Začína sa vaše obľúbené dopoludne na Infovojne a začneme ako vždy informáciami čerstvými z domova i zo zahraničia. Najprv si povieme, čo sa bude dnes diať. Zasadne ústavnoprávny výbor k Čurilovcom, začne sa Parížske mierové fórum a možná poľská koalícia podpíše zmluvu a ohlási rozdelenie funkcií. Poďme domov. Robert Fico povedal, že finišujú s programovým vyhlásením vlády do piatka, keď bude aj koaličná rada, má prejsť finančným ohodnotením. Chcem požiadať koaličných partnerov, aby sme mohli rokovať o programovom vyhlásení v útorok a v Národnej rade v stredu a v štvrtok. Som však realistický človek, môže vzniknúť téma, pri ktorej budeme potrebovať viac času. Fico hovorí, že mal ambíciu, aby to bol štíhly dokument, po návrhu ministerstiev však bude rozsiahlejší. Vláda má čas na schválenie programového vyhlásenia vlády v parlamente 30 dní od vymenovania, teda 24. novembra je deadline, ako sa hovorí na Detve. Tomáš Taraba odvolal riaditeľa TANAPu Pavla Majka, ale aj riaditeľa Národného parku Veľká Fatra Eduarda Apfela. Majko predpokladal, že ho nové vedenie ministerstva odvolá. Krok mu oznámil štátny tajomník Filip Kufa. Dnes by sa mala správa TANAPu dozvedieť meno človeka, ktorý po Majkovi prevezme agendu. Na poste riaditeľa pôsobil od marca 2007. Ficová vláda nedávno oznámila zmeny, ktoré môžu viesť k zmenšovaniu alebo rušeniu národných parkov. Peter Pellegrini prisľúbil regiónu Banskej Bystrice investície a zlepšenie dopravy, vrátanie obnovenia letov. Banská Bystrica je posledným krajským mestom, ktoré vo svojej blízkosti nemá žiadnu významnú investíciu alebo podnik strategického významu, vyhlásil vo svojom rodisku, kam smerovala jeho prvá oficiálna cesta vo funkcii predsedu parlamentu. Avizoval tiež zlepšenie železničného spojenia so Zvolenom. Existujúca jednokoľajová trať dnes neumožňuje zvýšiť kapacity prepravy. S dopravou súvisia aj avizované rokovania s ministrom obrany Robertom Kaliňákom o obnovení civilnej leteckej dopravy na vojenskom letisku Sliač. Ďalšie investície chce spolu s ministerkou hospodárstva Sakovou nasmerovať do revitalizácie kúpeľov Sliač. Ministerstvo zdravotníctva čaká pri reforme siete záchraniek na analýzu Žilinskej univerzity. Na základe nej budeme pripravovať a predkladať návrh na schválenie. Je to v štádiu riešenia. Musíme splniť ten míľnik. Pracujeme na tom, povedala ministerka Dolinková. Pripomenula, že reforma je podmienkou vyžiadania 5. platby z plánu obnovy. Asociácia nemocníc a ZMOS poukazujú na to, že reforma je potrebná pre spustenie optimalizácie siete nemocníc, preto žiadajú jej odklad. Cieľom reformy je zavedenie novej siete akútnej zdravotnej starostlivosti, ktorá zabezpečí spravodlivé geografické rozloženie staníc záchrannej zdravotnej služby. Nová sieť má byť geograficky aj procedurálne napojená na optimalizovanú sieť nemocníc. Máme dobrú správu. V krátkosti, práca cez víkend alebo v noci bude od januára pre zamestnanca výhodnejšia. Príplatky sa opäť naviazali na minimálnu mzdu, ktorá sa zvyšuje na 750 eur. Rozdelenie RTVS na samostatnú televíziu a rozhlas bude v programe vlády, povedal poslanec za SNS a predseda mediálneho výboru Roman Michelko. Je to jeden z bodov, o ktorých sa vážne rozpráva a kde si myslím, že je väčšinová politická vôľa. Verejnoprávne médium by nemalo byť rozdelené už v januári 2024, ale možno o rok. Je to celkom možné, že to bude k 1.1.2025, možno to bude k 1.10. Ťažko povedať, povedal. Návrh na rozdelenie RTVS podľa Michelka s najväčšou pravdepodobnosťou nebude realizovaný v skrátenom legislatívnom konaní. Bude to podľa mňa štandardný legislatívny proces. Michelko by ďalej chcel dať do ústavy zákaz blokovania dezinformačných webov, teda že vypnutie alebo obmedzenie akéhokoľvek média nie je možné bez právoplatného vykonateľného rozhodnutia súdu. Už keď sme pri súdoch, tak súd rozhodol, že minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok pochybil pri odstavení policajného viceprezidenta Branka Kiša z funkcie. Kiš bol chráneným oznamovateľom. Jeho advokát Peter Kubina informoval, že im doručili neodkladné opatrenie, ale Eštok trvá na tom, že postupoval v súlade so zákonom aj v prípade obvinených policajtov na kýokolo Jána Čurilu. Reagoval tak na predsedničku úradu na ochranu oznamovateľov Zuzanu Dlugošovú, podľa ktorej sa mal minister najprv obrátiť na úrad, či môže policajtov postaviť mimo služby. Rezort vnútra ďalej tvrdí, že využije všetky zákonné opravné prostriedky proti uzneseniu, ktorým súd vracia do práce Branka Kiša, odstaveného prvého policajného viceprezidenta. Uznesenie považujeme za vydané predčasne a bez toho, aby bolo rezortu vnútra umožnené vyjadriť sa k návrhu na jeho vydanie, reagovalo ministerstvo. Progresívne Slovensko po upozornení médií, že sú ticho a nič nerobia, tak teraz vyskakujú z každej škatulky. Totižto aj oni obhajujú
Čurilovcov. Prvý viceprezident polície Branko Kiš potvrdil, že v piatok nastúpi na svoj post na policajnom prezídiu. Musím, ak by som nenastúpil, mal by som absenciu, povedal pre televíziu Markíza. Kiš nevie, čo ho v piatok čaká, ťažko predvídať, čo sa zajtra udeje, ja idem do práce, dodal. No a ak minister vnútra Šutaj Eštok neodstúpi, progresívne Slovensko bude trvať na jeho odvolaní. Potom, ako vláde vyslovia dôveru, vyhlásil Šimečka. Z Gurunu. Reagoval tak na rozhodnutie súdu, podľa ktorého minister postupoval pri odvolávaní policajných funkcionárov v rozpore so zákonom. Miško, Macík, počuj môj. A kerej zadnici si ty bol pichnutý, keď sa nie že zákon, ale ústava a medzinárodné zmluvy porušovali? Kde si bol vtedy? Teraz sa ideš byť do prs, ako ti záleží na zákonoch. Vtedy si čušal. Čo čušal? Ty si to dokonca obhajoval, Miško. Tak ty buď radšej ticho a v kútiku šúchaj nohami. Lebo keď niečo povieš, tak sa len zhovadíš. Progresívne Slovensko si chce na parlamentný výbor pre menšiny zavolať ministrov Erika Tomáša a Ladislava Kamenického. Dôvodom sú chystané zmeny v 2% dane, ktoré kritizujú mimovládne organizácie aj opozícia. Výbor vedie poslankyňa Progresívneho Slovenska Lucia Plaváková. Medzi jeho členmi má rovnaké zastúpenie koalícia aj opozícia. Okrem Tomáša a Kamenického pozýva na toto stretnutie milé pod jedličkou aj zástupcov neziskoviek. Som zvedavý, ktoré tam budú. Budem hádať Via Juris, nadácia otvorenej spoločnosti, Zastavme korupciu a podobne však. Ministerstvo pôdohospodárstva upozorňuje, že Európska komisia prehodnocuje ochranu vlkov a naznačuje, že dôvodom má byť aj osobná skúsenosť predsedničky Uršuly von der Leyenovej, ktorej poníka usmrtil vlk. Komisia si v septembri vypýtala od členských krajín Európskej únie aktuálne údaje o počte vlkov a ich vplyve. Na ich základe plánuje v budúcnosti rozhodnúť o prípadnej úprave stavu ochrany vlka dravého. Komisia to oznámila takmer presne rok potom, ako vlk usmrtil poníka patriaceho predsedničke Uršule von der Pfizerovej na jej rodinnej farme pri nemeckom meste Hanover, uviedol tlačový odbor ministerstva. Nemecké úrady po útoku vydali povolenie vlka usmrtiť. No a poďme na povolebné tanečky. Andrej Danko hovorí, že je jeho povinnosťou potiahnuť kandidátku SNS do Europarlamentu, lebo dvakrát sa do Bruselu nedostali. Na otázku, či bude mať záujem o reálne pôsobenie v Europarlamente, Kreščanko Dybákovej odpovedal, že je to jeho vec a že sa nemá starať do našich voličov. Danko dodal, že sa rozhodne v správny čas. Predsedovi SNS Dankovi moderátorka na hrane nechala stíšiť zvuk potom, ako jej opätovne vyčítal, že je drzá a čo si to k nemu dovoluje. Odporúčam si to pozrieť. Poďme do zahraničia. Český prezident povedal, že na budúci rok môže dôjsť k rokovaniam medzi Ukrajinou a Ruskom. Vývoj nenasvedčuje tomu, že by ukrajinská strana mohla získať vojenskú prevahu. Čas hrá v prospech Ruska, ktoré má silnejšiu mobilizačnú základňu pre ľudské zdroje. Tým, že získa čas, bude schopné doplniť aj materiál, povedal prezident Českej republiky Petr Pavel. Ukrajinci sú stále pripravení bojovať, nemajú veľmi na výber. Výsledok však pravdepodobne bude vyzerať inak, povedal ďalej s tým, že k rokovaniam by mohlo vojsť po vyčerpaní kapacít proti ofenzívy. Orbánova strana predloží v parlamente zákon o ochrane suverenity Maďarska. Na základe neho má vzniknúť úrad, ktorý bude vyšetrovať aktivity vedúce k ohrozeniu suverenity krajiny, napríklad financovanie politických strán z cudziny. No a už keď sme pri Maďarsku, tak sa pôjdeme pozrieť na Ukrajinu. Ukrajinská vláda je ochotná pristúpiť na kompromis ohľadom jazyka a vzdelávania maďarskej menšiny, uviedla vicepremiérka Olha Štefani Šinová. Maďarsko hrozí, že zablokuje Kyjevu rokovania o vstupe do EÚ, pokiaľ nezruší ustanovenie, ktoré pokladá za obmedzenie práv menšiny. Na problém upozornila aj Európska komisia, ktorá však v stredu odporúčila prístupové rokovania začať. Rozhodujúce slovo bude mať decembrový summit vodcov členských štátov. Na poľsko-ukrajinskej hranici je zablokovaných vyše 20 000 vozidiel. Na niektorých miestach sa na prechod čaká okolo 160 hodín. Poľskí vodiči kamiónov už štvrtý deň protestujú proti konkurencii ukrajinských kolegov. Poľské prepravné spoločnosti zablokovali hraničné priechody s Ukrajinou v pondelok 6. novembra a žiadajú, aby sa pre ukrajinských vodičov kamiónov znovu zaviedli povolenia na vstup do Poľska. Európska únia ich zrušila po ruskej invázii na Ukrajinu. Ide o najnovší zo série ekonomických sporov medzi
oboma spojencami a blokáda postihuje najmä nákladné vozidlá. Poľská polícia na priechode Hrebene Rava-Ruska odhadla asi 500 kamiónov v 40 kilometroch postavených v rade. Poďme do Izraela. Tamojšia armáda sa nachádza blízko hlavnej nemocnice v Gaze a tvrdí, že Hamas tam má veliace stredisko. Nie je jasné, ako sa teraz Izrael zachová, najmä vzhľadom na medzinárodné právo, ktoré zaisťuje ochranu zdravotníckych zariadení vo vojnových zónach. Hamas aj vedenie nemocnice odmietajú obvinenia a hnutie vyzvalo, aby nemocnicu prehliadla nezávislá strana. Ochranu nemocníc v čase vojny upravuje 4. ženevská konvencia, no a podľa ktorej sa nesmie byť zdravotnícke zariadenie cieľom útoku za žiadnych, ale za žiadnych okolností. No ale niektorí Izraelčania považujú západný breh, nie teda Gazu, západný breh Jordánu za zem, ktorú im slúbil Boh. Preto keď sa naskytla príležitosť, začali tam na miestach, ktoré sa spomínajú v starom zákone, stavať osady. V ich okolí často dochádza k násiliu. Osadníkov poháňa náboženský fanatizmus. Lúser teda je aj na západnom brehu Jordánu. No a ešte v Izraeli ostaneme. A tiež mi to bolo divné, ale divné mi bolo aj to, že tak sofistikovaný plot prekonali bojovníci Hamasu bez povšimnutia izraelských bezpečnostných služieb. No a Izrael sa čuduje aj iné veci. Izrael žiada vysvetlenie od viacerých zahraničných médií, ako je možné, že ich fotografii tak rýchlo zdokumentovali útok Hamasu zo 7. októbra. Izrael tieto médiá varoval, že by ich mohli považovať za spoluvinníkov trestných činov. Agentúry Reuters či AAP odmietajú, že by o útoku Hamasu vedeli vopred. Len veľmi krátko po začiatku útoku boli na mieste spolupracovníci agentúr Reuters AP, ktorí svoje zábery dodávali staniciam ako CNN či New York Times. Izraelská žiadosť sa opiera o správu nevládnej organizácie Honest Reporting, ktorá upozorňuje najmä na etickú stránku veci. Zároveň sa pýta aj na blízkosť vzťahov niektorých fotografov s členmi Hamasu, najmä vzhľadom na fotografiu, na ktorej fotografa poboskal na tvár jeden z vodcov hnutia Hamasu. Správa tiež upozorňuje, že reportéri počas útoku na sebe nemali helmy ani nepriestrelné vesty. Ešte ostaneme v tomto regióne. Tri palestínske ľudskoprávne organizácie podali sťažnosť na Medzinárodný trestný súd v Hágu. Izrael sa podľa nich v pásme Gazy dopúšťa genocídy. Žiadajú tiež, aby súd vydal zatýkač na prezidenta Herzoga, ďalej na premiéra Netanyahu a ministra obrany Galanta. Organizácie Al-Haq, Al-Mizan a Palestínske stredisko pre ľudské práva vyzvali, aby súd venoval naliehavú pozornosť nepretržitému izraelskému bombardovaniu husto obývaných oblastí s civilistami v pásme Gazy, ktoré podľa palestínskych úradov zabilo vyše 10 tisíc ľudí, z ktorých takmer polovicu tvoria deti. Izrael masívne ostreľuje túto oblasť v odvete za útok Hamasu zo 7. októbra, ktorý si vyžiadal 1400 obetí. Poďme na Ukrajinu. Ukrajinský parlament schválil rozpočet na rok 2024. Vyše polovica z neho ide na obranu. Vláda takisto plánuje zvýšiť minimálne mzdy a dôchodky, aby pomohla ľuďom vyrovnať sa s rastúcimi životnými nákladmi počas vojny. Priority sú v rozpočte jasne určené. Všetky naše domáce prostriedky sa minú tak, aby sme vydržali a zvíťazili nad nepriateľom, povedal premiér Denis Šmihal po hlasovaní. Prakticky 50% našich výdavkov ide na obranu a bezpečnosť Ukrajiny. Bude viac zbraní a vozidiel, viac dronov, munície a rakiet. Každá hrivna daňového poplatníka pôjde na armádu, dodal. No ale z čoho to budú financovať, asi nevedia, lebo aj jeden významný zdroj vyschol. USA, teda Spojené štáty americké, poskytujú Ukrajine pomoc v čoraz menších sumách, keďže kongres zatiaľ neschválil ďalšie peniaze. Republikáni ich napríklad spájajú s posilnením bezpečnosti na hranici s Mexikom. V polovici novembra je v pláne ďalšie stretnutie kontaktnej skupiny pre obranu Ukrajiny. Poďme na ekonomické oddelenie, a tomuto ja nerozumiem. Kreml tento rok získal napriek sankciám miliardy eur navyše z predaja ropných produktov, píše Politico. Rusku podľa portálu pomohla výnimka pre Bulharsko, z ktorej ťaží rafinéria ruského Lugoilu v Burgase. No a Europarlament žiada razantnejšie presadzovanie sankcií voči Rusku. V rezolúcii vyjadril znepokojenie nad existujúcimi medzerami, napríklad schopnosťou Moskvy obchádzať opatrenia, ktoré majú obmedziť jej zisky z exportu ropy a ropných produktov do Európskej únie. Poslanci vyzvali Európsku úniu a jej členské štáty, aby posilnili a centralizovali dohľad nad uplatňovaním sankcií na úrovni únie a vytvorili mechanizmus, ktorý by eliminoval ich obchádzanie
zakázanie. Európska únia by podľa nich mala posilniť najmä koordináciu pri presadzovaní existujúcich ropných sankcií, uzavrieť trh pre fosílne palivá pôvodom z Ruska a uvaliť sankcie na všetky hlavné ruské ropné spoločnosti, Gazprombanku, ich dcerské firmy, predstavenstva a management. Novinkou je, že poslanci žiadajú od Európskej komisie a členských štátov úplný zákaz predaja a spracovania diamantov ruského pôvodu. Poďme ešte na dúhovú zónu. Lotyšský parlament schválil partnerstvá ľudí rovnakého pohlavia. Tieto civilné zväzky ľuďom poskytnú určité formálne uznanie, no menej práv ako ľuďom v prípade manželstva. Novela zákona vstúpi do platnosti v polovici roka 2024. Možno to, ako býva zvykom, Lotyši oslávia pochodom v uniformách Wehrmachtu a SS. Možno je už všetko. Poďme na zelenú zónu. Europoslanci schválili svoj postoj k emisnej norme Euro 7 o emisných limitoch pre osobné aj nákladné autá. Správu podporilo 329 europoslancov, 230 ich bolo proti. Aká bude konečná verzia nariadenia, ukážu až nasledujúce týždne. Nové nariadenie aktualizuje limity pre emisie výfukových plynov, ako sú oxidy dusíka, tuhé častice, oxid uhoľnatý a amoniak. Zavádza aj nové opatrenia na zníženie emisí z pneumatík a brzd a na zvýšenie životnosti batérií. Nasledovať budú ešte rokovania zástupcov Europarlamentu, Európska komisia so španielským predsedníctvom Rady EÚ. No a smutná správa z východu Slovenska. Tiež sme v zelenej zóne. Uholnú elektráreň vo Vojanoch zatvoria podľa Hospodárskych novín zrejme budúci rok. V posledných rokoch zemplínska elektráreň fungovala minimálne. Po jej odstavení už nebude na Slovensku žiadna klasická uholná elektráreň. Slovenské elektrárne uviedli, že nedokázali zohnať pre Vojany dostatok alternatívneho paliva, ktoré by nahradilo uhlie. No ale moment, veď vo Vojanoch je hydroelektráreň predsa, však to povedala sama prezidentka, že je tam hydroelektráreň. Tak aké uhlie? Samozrejme si robím srandu. No a koncom roka prestane fungovať aj uholná elektráreň pri Novákoch, ktorá využívala uhlie z regiónu Hornej Nitry. Po 1. januári sa bude ešte uhlie spaľovať v Košickej teplárni. No a na záver jedna zaujímavosť, za to sa vraciame na Slovensko. Opäť prieskum, tentokrát pre denník N. Najväčšiu šancu vyhrať prezidentské voľby má teraz Peter Pellegrini, ukazuje prieskum Ipsosu pre denník N. V druhom kole by predsedovi parlamentu dalo hlas 40% ľudí, Korčoka by zvolilo len 26%. Zvyšní respondenti nevedeli odpovedať, alebo by voliť nešli. Predpoveď počasia. Najprv, aké je aktuálne počasie, sa pozrieme. Na západnom Slovensku prší, na chopku dokonca sneží a slnko len kde tu na východe. Poďme teda od západu. 7 stupňov v Bratislave, 8,5 v Gabčíkove, takmer 9 v Urbanove, 7 v Dudinciach, 8 v Nitre aj v Piešťanoch, 8 stupňov Celzia hlási aj Senica, takisto Kuchyňa. Trenčín má 9 stupňov, ako aj Prievidza, 8 stupňov žiari nad Hronom, Lučenec, Boľkovce 6 stupňov, 7,5 Sliač, 8 stupňov Celzia v Martine, takmer 10 v Žiline, 8 v Liesku. Na chopku, ako som už spomínal, sneží a minus 2 stupne. Rožňava 7 stupňov, Telgár 4, 7 aj v Poprade. Na východe slnko vykúka v Prešove a v Košiciach a najteplejšie v tejto chvíli v Kamenici na Cirochov, kde je 9 stupňov, 7 v Košiciach, 6 v Tisinci a v Trebišove, 6,5 v Prešove a 6,5 aj v Bardejove. Predpoveď na dnes je takáto, že bude oblačno až zamračené, postupne na viacerých miestach dážď, od asi 1400 metrov sneženie. Na východe zrážky len ojedinele lokálne hmla. Najvyššia denná teplota 7 až 12 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov len okolo nuly. Fúkať bude prevažne južný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Nárazoch to ale môže byť až 50 km za hodinu. Na hrebeňoch hôr prudký až búrlivý vietor, v dopoludnejších hodinách na hrebeňoch Tatier až Výchrica. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A keby len s Adrianom aj s Norbertom, ale Norbert teraz chvíľku počká, pretože si zopakujeme akčnú peťku, našu hitparádu, ktorú zostavujeme nie z hudobných diel, ako bývalo zvykom, ale z výrokov našich verejne činných osôb či politikov. A tak si tak porovnávame, čo kedysi povedali a čo nakoniec urobili. Niektoré zo zvukov mali 50 rokov, aj 70 ročný zvuk metu mali, ale zväčša sú to čerstvé výroky našich politikov. Alebo napríklad, ako vo zvuku číslo 1, anketa televízie Markíza, ktorá bola na proteste pred prezidentským palácom, kde sa zišli ľudia na podporu Rudolfa Huliaka a sťažovali sa v Markíze, že ľudia sa s nimi odmietajú baviť. Media špinavo zavádzajú a nehovoria pravdu. Ale však vám povedzte, že prečo ste prišli teraz pred palácom. Alternatíve neodpovedám, choďte ďalej.
V poslednej dobe vidieť pána Šípoša z Oľajna oveľa viacej ako Igora Matoviča. Igor sa niekam stratil. A keď Šípoš vyčíta niekomu konšpirácie a klamstvá, tak ja mu pripomeniem niečo z jeho tvorby. Zvuk číslo 2. Ja pevne verím, že sa zaočkuje čo najviac ľudí a môj cieľ je a náš cieľ, náš hnutie Oľano je, aby čo najviac ľudí bolo chránených, pretože vakcína dnes je ako neprestrelná vesta. A keď my vieme, že na ulici sa strieľa, tak my nemôžeme tých dôchodcov tam posielať bez tej neprestrelnej vesty. Jednoducho musíme ich chrániť. No a o tej neprestrelnej veste sa budeme dnes baviť dlhšie a do hĺbky. Zvuk číslo 3. Richard Sulík precitol, ako kedysi napríklad Igor Matovič precitol a zistil, že denník N podporuje progresívne Slovensko a že to je hrozné, že to je stranický plátok. Riško, vráťme sa troška do minulosti, do roku napríklad 2019, keď boli prezidentské voľby. A ako teda tlačili do prezidentského kresla Zuzanu Čaputovú. Ty si sa zobudil až teraz? To, čo stváral denník N, aj niektoré ďalšie médiá, ale najmä denník N pred voľbami, to nemalo so žurnalistikou nič dočinenia. To bola jednoducho jedna obrovská predvolebná kampaň pre progresívne Slovensko. No, dobre, dajme bokom denník N. Peter Pellegrini musel cítiť. Ja prosím vás pekne dorozprávam na vašu otázku to, čo ja uznám za vhodné. Nedajme bokom denník N. Na rovinu si povedzme, to so žurnalistikou už nemalo nič dočinenia. To oni sa premontovali, premenili na ich stranický plátok a robili im tak nehanebne kampaň. Zvuk číslo 4. Pán Spišiak, bývalý to policajný prezident, teraz poslanec za progresívne Slovensko, možno tieňový minister vnútra, lebo že vraj skladajú tieňovú vládu, odpovedal na otázku a na to, že Kaliňákovi sa musel štát ospravedlniť. Spišiak, zvuk číslo 4. Ministerstvo spravodlivosti to preskúmalo a ospravedlnilo sa Robertovi Kaliňákovi. On má teda vlastne aj rozhodnutie najvyššieho súdu, ktorý ho vlastne z tej väzby prepustil. Áno, musíme akceptovať vyjadrenie ministerstva spravodlivosti, to je fakt. Tak musíme konštatovať, že zrejme spravili chybu, keď sa musí štát ospravedlniť. No a čo by si z toho mali zobrať teda? Aké je ponaučenie z tohto? No, že keď chceš ísť na tigra, nemôžeš ísť paličkou, musíš mať pripravenú aj pušku, lebo neuspeješ. No a zvuk číslo 5. Vojana Čaputová, ktorá sa svojho času vyjadrila, že kompetencie musíme odovzdávať smerom k Európskej únii a nie naspäť, nie kompetencie k štátu. Žena, ktorá obhajovala Eduarda Hegera, vymenovala za predsedu vlády, vieme, čo Edko vyvádzal po 24. februári roku 2022. Vraj ona, to je celkom zábavné, ale spoločne aj s Hegerom, robili suverénnu zahraničnú politiku. No, posúďte sa. Ten akcent na suverénne reprezentovanie záujmov Slovenskej republiky, ako ja nerozumiem, čo tým to dôrazom chce pán premiér povedať, pretože moja osobná skúsenosť je, že som suverénnym spôsobom. Ja viem, že oni majú na to síce iné teórie, ale áno, toto je úplne normálne. Sme suverénny štát, ktorý tu nikto neohrozuje, nikto nediktuje. Ja chodím na tie stretnutia, na tie rokovania a pred tým spolupráci samozrejme s exekutívou sme pripravili suverénne postoje Slovenskej republiky. Ja som pred voľbami hovorila, že paradoxne to, čo na nás z billboardov v volebnej kampani kričalo, jak nás ohrozujú tí, henty a jak toto nám hrozí, jak nás niekto ide zachrániť. Akože pred kým a pred čím? Veď my sme suverená krajina, máme suverený hlas vo všetkých spoločenstvách, ktorých sme. Ja som sa nestretla s tým, že mne niekto zvonku prišiel niečo nadiktovať. Čiže suverénnu politiku, keď idú robiť, to je skvelé, lebo to je kontinuita. Ja som presvedčená o tom, že ju robil aj pán Heger a robila som ju aj ja. To je normálne, veď sme suverená krajina. Zvuk číslo 1 teda Markýza ich anketa, dvojku má Šípoš, trojku Sulík, štvorku Spišiak a Zuzka Čaputová. Peťku, možno aj známka za to, čo tu vyvádzala za 4,5 roka. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Toľko akčná peťka, pozdravujem do štúdia 54 kolegu Norberta Lichtnera. Dobré láno. Dobrý deň, už je pol desiatej. Tak trošku to zmeníme, lebo máme hosti 9.40 na telefóne, ale... A tú montáž, čo si dal na začiatku, aj to tam, v tej, sa bať? V tej reklame, mňa sa zdá, že oni povedali toto, že ak neprídeš voliť, rúško zvíťazí. Aj, to som rozumel. Tak dobre, že šli všetci voliť. No a týmto, jak sa to volá tá asociácia nejakých týchto autodopravcov na Slovensku? Predstavte si, na Slovensku
a verte mi, že aj v Spojených štátoch, nejaký jak je Repčok alebo niekto iný, číta správu o tých poľských kamionistoch. By ma zaujímalo, keby blokovali odstavné pruhy, ako naši, že či by sa o nich písalo, rozprávalo v Amerike, na Slovensku, alebo hoci kde. V odstavnom pruhu na Rožňavskej, áno. Hey. No, takže, ak chceš protestovať, tak Kanadiania to ukázali, hej, teraz Poliaci, tak takto sa protestuje, ak si teda autodopravca. Slovami klasika, takto sa to robí do psej matere. Áno, lebo chcem vidieť kamion odstavený vo Varšave niekde v odstavnom pruhu a jak o tom všetci píšu. No, takže jedna vec sú reči, druhá vec je to, čo sa robí. Ale pustím vám jedno videjko, hej, aby sme nemuseli toľko rozprávať. A toto ten, mi sa zdá, že sa Grega volá ten, hej. Gedra sa volá, Gedra, šéf úradu vlády s mladým Kaliňákom. Ale ide o to, že aby ste vedeli, že ako fungujú tie médiá. Dokonca už teraz aj smeráci na to prišli, ako to je zázrak, to ti poviem. Priatelia, včera presne z tohto istého miesta Robert Fico spolu s Robertom Kaliňákom bezprostredne po zasadnutí vlády Slovenskej republiky informovali nielen vás, ale aj médiá Slovenskej republiky, že sme odmietli ďalšiu zásielku zbraní na Ukrajinu zo zásob armády Slovenskej republiky, ale hlavne informovali o prvom bode programu, ktorým bola príprava štátnej bonifikácie hypoték z dôvodu rapidného rastu úrokových sadzieb. Na riešení sa intenzívne pracuje od prvého zasadnutia vlády, ale v tomto momente už je faktom, že opatrenie, ktoré sme v Smere sľubovali pred voľbami, pomôže nielen novým refixáciám hypoték, ale podarilo sa nám nájsť mechanizmus, ktorý pomôže spätne aj Slovákom, ktorí refixovali svoje hypotéky počas roku 2023. Perfektná vec. Zámerne sme informovali o tom rozšírení nášho sľubu cez premiérové video, aby sme predišli manipuláciám, prekrúcaniu alebo, keď chcete, klamstvu zo strany médií, hlavného prúdu. A čo sa stalo? To, čo by nečakal asi fakt nikto z nás. Titulok zo včerajších televíznych novín Markízy znel: Bonifikácia hypoték nebude. Zo sľubovanej štedrej pomoci s hypoúvermi nie je nič. Absurdné. Manipulácia Markízy však pokračoval. Kým pred voľbami popierali problém rastúcich úrokov pri hypotékach a Smer obviňovali zo zbytočného strašenia, vo včerajšej reportáži je z toho zrazu priam existenčný problém pre bežných Slovákov, ktorý je potrebné urgentne riešiť. Čo sa týka vlastne či už stravy, či už oblečenia, určite sa budeme musieť obmedzovať. Zrazu. Stavím sa s kýmkoľvek, že keď opatrenie začne fungovať a pomáhať, tak Markíza opäť skrúti a označí celú myšlienku za absolútne zbytočnú. A teraz nám prosím, naši priatelia v mainstreamových médiách, poradte. Aký má mať pre nás zmysel s vami komunikovať, keď ste schopní vo vašej svätej vojne proti Smeru a dnes už aj proti vláde Slovenskej republiky popierať realitu a vo svojich reportážach aj premalovať bielu na čiernu a vedome pritom klamať a hrubo zavádzať Slováku? Lebo my v tom zmysel naozaj nevidíme. A nech sa s vami snažíme komunikovať akokoľvek, vždy to dopadne rovnako zle. Tram, ta-da-da. Teraz tu nejde o to, že klamali, ale rozumiete, toto sú manipulácie najhrubšieho zrna. Toto nie je, že ja neviem, ti niekto začne klamať. Hej. Nie. A kým sa nerobili žiadne opatrenia, hej, tá Odorová, toto špinavca Sorošovského vláda, to, ticho, to bolo v poriadku. Slováci, zadrnite sa tými svojimi hypotékami. Hej, nič, ticho. Potom títo sľubovali, že teda niečo idú robiť, povedia, že to idú robiť, začnú to robiť, a oni povedia, nič nerobia. Ospravedlňujem sa, Markízu by nemalo zaujímať, či vôbec robí, alebo nerobí, lebo tamtí nerobili, Markíza bola ticho, tak čo zrazu Markíza? Ako, čo má za problém? Však robia, ak je to tak, ak by Markíza neklamala, tak robia to isté, čo robila Odorová vláda. No, že Markíza klame, lebo prečo nie? Však môže. Ale však počuli ste nejakú kritiku zo strany týchto slobodných médií, že po zemetresení na východe Odor ani Čaputová nepáchla na východ, aby sa opýtali tých ľudí, čo potrebujú. No, počkaj, Zuzka, počkaj. Zuzka volala starostu. No, ale Zuzien hlas tam zaznel na východe, prečo nie po telefónnej linke. Hej, a ani tam nepáchli. Celá Odorová vláda. Kritizoval niekto Odora? No nie, lebo to bola chránená zver, pán Odor.
a vláda Zuzany Čapútovej. Lebo to by ste museli kritizovať priamo Zuzanu Čapútovú. A to predsa sa nerobí v týchto kruhoch. Našu sveticu jedinú, Zuzanu poslednú, cáricu. Kritizovať ste sa zbláznili? To sa nerobí. Ideme si. Slabúčko hryská. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem. Tak Norbert. Aj ja. Dobre, fajn. Prečo som sme mali tu v štúdiu Juch hostia z iniciatívy Ženy v sukni, Marcelku Stárekovú. No a tentokrát bude na telefóne. Dobré ráno do Nitry, pozdravujem. Dobré ráno. Dobré ránko z Nitry. Dobré ráno. Pani Stáreková sa mi ozvala, ženy v sukni nespia, robia veci a tentokrát niečo organizujú, tak taká malá pozvánka z Nitry. Nech sa páči, počúvame vás. Čo ste to zase spáchali? My by sme radi všetkých poslucháčov pozvali v mene žien v sukni na našu akciu Posolstvo mieru zo stredu Európy. Takže 18.11.2023 o 14. hodine sa stretneme v geografickom strede Európy, čiže na Kremnických baniach a chceme trošku podporiť tú myšlienku mieru. Všetci vieme, že tie naše myšlienky predsa len trošku tvoria tú našu realitu, takže keď ich pekne spojíme a tú myšlienku mieru vyšleme takto spoločne, tak budeme veriť, že sa náš svet zase trošku stane krajším. Takže všetci sú vítaní. Zopakujme miesto, čas a dátum konania. 18.11. o 14. hodine. A geografický stred Európy, čiže na Kremnických baniach, geografický stred Európy, tam máme pekne taký kamienok veľký, tam sa stretneme pri tom kameni a tam si vlastne trošku spoločne povieme o tom miery, aký si želáme a prajeme pre celý svet a pre všetky deti. Okrem žien v sukni, koho viete potvrdiť, že bude na tomto stretnutí? Tak v podstate pozývame ľudí, zatiaľ momentálne to prebieha a zatiaľ nebudem zbytočne hovoriť do éteru, kto asi príde, lebo nemáme úplne definitívne potvrdených všetkých, takže asi tak. Takže 18. novembra o 14. na Kremnických baniach v geografickom strede Európy stretnutie, ktoré organizuje iniciatíva Ženy v sukni. A môžete sa tam stretnúť a demonstrovať svojou prítomnosťou to, že za mier naozaj ste. Pani Stáreková, ďakujem veľmi pekne, pozdravujeme do Nitry, pekný deň prajem. Ďakujem, pekný deň, do počutia. Do počutia, takže máte program, keď máte voľno, tak 18. novembra na Kremnických baniach sa môžete stretnúť. A keď už sa bavíme o tom, tak 13. novembra zase na primaciálnom námestí číslo 1 v Bratislave pred magistrátom hlavného mesta. Od 14. bude protestné zhromaždenie, protest proti parkovacej politike a tohto slnečkára Vala. Dokonca, tu mám aj ja ďalšiu pozvánku. Národné zhromaždenie Pravda o nežnej revolúcii 17. novembra 2023 v Bratislave na Župnom námestí, kde od 12. do 19. sa predstavia osobnosti slovenského politického a spoločenského života. Politici prídu, aktivisti, občianskej reprezentanti, občania, účastníci 17. novembra. Máme informácie, že progresívne Slovensko chce zaplniť námestia v Bratislave a my čo? Takže ešte raz 17. novembra od 12. do 19. na Župnom námestí stretnutie. Pravda o nežnej revolúcii. Toľko pozvánky. Hej? No, ja to mám. Dostal som ďalší e-mail. No. Ale nie, ono je to v poriadku, pretože je to v poriadku. Hej, ako zase takýchto prišlo, ale veľmi málo. Proti tým ostatným, ale to je vedľajšie. Mnohí ľudia chápu mnohé veci rozdielne, čo je v poriadku a niekedy je to na škodu veci. Ale prečítam vám e-mail, ktorý som dostal. Vieš čo? Hej, je to predsa len, je to na mňa, aj keď začína, že chlapci včerajšia, veľmi dobrá relácia s pánom Kuricom, to je asi k tomu. Vždy si ho rád vypočujem, je to rozumný chlap. No a znova sa mi potvrdilo to, že aký je rozdiel medzi Slovákom, ktorý žije vonku v zahraničí. Kaj, co píše. Hej, a Slovákom, ktorý žije na... Aj ty si to dostal? Hej, dostal. Hej.
ktorý žije na Slovensku. Norbert prehral si v tomto prípade na plnej čiare v prejave a arogancii tak typickej pre Slovákov, čo žijú na Slovensku. Už žiješ dlho na Slovensku a stal sa z teba typický Slovák, s ktorými sa veľmi ťažko dá dohodnúť a sa zhovárať. To nie je kritika. Ja by som bol taký istý, keby som bol doma. Ale v tomto prípade Slováková zahraničná inteligencia a rozhľad zvíťazila nad arganciou Slováka zo Slovenska. Bohužiaľ. Zdravím vás a držím palce. Kajco. Ej, neviem, kto to je, ale ty ho poznáš. Náš poslucháč, áno, on, on žije v Brazílii. Ej. Prosím pekne. Dobre. No, treba pochopiť niektoré veci. Ja som sa nehádal s pánom Kuricom. On hovoril svoj pohľad na niečo a ja som mu hovoril, že niektoré veci sú dôležitejšie, alebo teda ani nedôležitejšie, ale prednejšie. Hej. Tam išlo o to, vypočuli ste si jeden názor, druhý názor, jeden pohľad, druhý pohľad. Niektorí ľudia to kvitujú, niektorí ľudia to nekvitujú a neviem čo. Hej. Ale jak by som to povedal, som zase nenasral toľkých ľudí. musím byť strašne, strašne opatrný, lebo vy ste takí citliví, lebo pustíte do gati hneď. Hej, ale ja by som chcel upozorniť, milí poslucháči, to Noro nebol arogantný, to bolo jeho prirodzené vysvetľovanie. Keby začal byť arogantný, to by vyzeralo úplne inak. Ja som iba kričal, no ak zdvihnutý hlas ti urobí, teda roztiahne ti niečo a vyjde z teba niečo, to je tvoj problém, ako mne to je v celku jedno. Pozrite sa, doktor Kuric, hej, má pravdu v tom. Mnohí poslucháči to aj hovoria a proste áno, pozrite sa, ja som na Slovensku, to nič neznamená, ja som vo Veľkej Británii, povedzme, aj inde som fungoval, aký sa budeme baviť o Británii. A keď sa pozriem aj dnes, koľko sa pozriem na ten parlament v Británii, jak oni sa tam dohadujú, akým spôsobom, mne je to smiešné. Im je to prirodzené, lebo je to ich kultúra. Hej. My, bohužiaľ, v parlamente žiadnu kultúru nemáme ani smiešnú. Hej. Proste taká to je realita. Áno. No a teraz on tie pokuty za škaredé rozprávanie toto je to. A pozrite sa, toto je vec, toto je nadstavba, ktorú potrebujeme, ja to hovorím tiež. Hej. Nie, že nie. Problém je v tom, hej, že keď si predstavíme Slovensko ako nejaký dom, hej, a teraz pán Kuric a niektorí takíto, jak Kajco a kdejakí, chcete mať, aby to Slovensko, prebáževeho, veď si to zaslúžime, aby tá strecha bola zo zlata. Aj vytepané je proste nádherné nejaká zlatá strecha. Ja vám hovorím, že ten dom stojí na hlinených základoch. Ja vám hovorím, že treba to tam vykopať, vyliať betónom a počkať, kým ten betón zatuhne. A potom sa môžeme vyliesť teda na tú strechu. Hej? Lebo keď ty budeš teraz a budeš tam na tú strechu dávať tie svoje zlaté tepané vecičky, treba si uvedomiť, že okolo toho domu stoja desiatky tisíc ľudí, ktorí do neho kopú a chcú ho zbúrať. A pokiaľ bude na tých hlinených základoch stáť, tak ho aj zbúrajú. A ty si rozbiješ držku, jak budeš padať z tej strechy aj so svojou zlatou škrydlou v ruke. Hej? To je celé. Ja nevravím, že to, čo pán Kuric chce, alebo Kajco, alebo kdokoľvek, že to je zbytočné. Nie, nie je to zbytočné. Hej. Ale dajú sa robiť veci paralelne. Hej. A vy si teda robte to, čo vy uznáte za dôležité a ja zase budem robiť to, čo ja si myslím, že je dôležité. Tu nejde o nejakú argumentáciu alebo nejakú diskusiu, že čo teraz a kto vyhral a kto nevyhral. Hej. V žiadnom prípade. Pravda je tam aj tam. Ja to len považujem za dôležitejšie tie základy mať lepšie. Pozrite sa, musím to povedať, lebo musíme to porovnávať. Aj? A prečo to hovorím? Ja nechcem dopadnúť jak tí náckovia. Hej? Lebo viete, po Bratislave, nech už sa deje čokoľvek v tom nešťastnom meste, nepochodujú desiatky tisíc moslimov a nevykrikujú Allahu Akbar. Hej? Takisto nikde na Slovensku sa nedieje to, čo napríklad, to je iba jedno z miest, ktoré spomeniem, je Oldham, to je na východ od severovýchod od Manchesteru, kde biela blondinka pred zasadnutím mestskej rady sa modlí Allahovi. Hej? Rozumiete? Toto
Toto sú veci, a áno, rozprávajú pekne všetci. Hej. A keď nie, tak dostanú pokuty. A to určite je super vec. Hej. Ja ale, viete, v živote som sa naučil jednu vec, hej, že múdrejšie ústupy, a mnohokrát som to v živote urobil. No ale nemôžeš to vždy robiť, pretože ak budeš stále ustupovať, tak ti začnú vládnuť kreténi. Hej. Takže nie, niekedy sa musíš postaviť a povedať, že nie. A keď je hlúpy a arogantný a neviem aký, to je jedno, ty sa mu postaviš a povieš mu, tu je čiara, môj zlatý, prekročíš, že rozbijem ti hubu. Povieš, nie. Hej. Lebo budeme do nekonečna ustupovať a tváriť sa, že sme slušní a toto a dáme si a budeme sa usmievať, neviem čo. Rozumiete? Mne vadí, hej, mne vadí napríklad, že ľudia sú pohoršení, keď niekde niečo počujú. Ale 5-10 mŕtvych s nimi nič neurobí. Hej? A keby mali byť ale v uliciach. Desiatky tisíc mŕtvych, čo sme my tu mali, hej? Ktoré tie smrti boli spôsobené, teda to minulou vládou, normálna krajina by mala defenestráciu na tom úrade vlády. Hej? Nie, my kolaborujeme so systémom, neviem, že všetci. Hej? Takže áno, však ja neviem, že nebuďme slušní. Ale slušnosť neznamená byť otrok, skloniť hlavu a poslúchať nejakého kreténa a prizerať sa, ako ti rozbijajú vlastný štát. Prečo by som to mal robiť? No nebudem to. A vy to môžete robiť. Vy môžete argumentovať. Hej. Rozumieš, to je ako keď ide nejaký vrah, ide ťa zapichnúť, hej, a ty mu budeš hovoriť, že počúvaj, ale to nie je dobré, lebo vieš, ja mám deti a začneš mu vysvetľovať nejaké somariny. Hej. Keď on je rozhodnutý, že ťa ide zabiť. Títo ľudia sú rozhodnutí, že chcú zničiť Slovensko. No a ja budem, ako viem, svojim primitívnym spôsobom ho budem brániť. No. A vy s nimi diskutujte, to je v poriadku. Ja neviem diskutovať s klamármi, s hajzlami, ktorí sú platení zo zahraničia a chcú rozbiť môj štát. No nebudem. A možno padnem, ale budem stáť na nohách. A nebudem klačať a s niekým diskutovať slušným spôsobom. No nebudem. V mnohých prípadoch áno. S pánom Kuricom som, síce nebolo to najmä, ale v pohode, bez nejakých, nejakých ako urážok alebo čoho. Ale rozumiete, ale ja nebudem so Šimečkom diskutovať. Ako nehnevajte sa na mňa. S Kolíkovou, rozumieš? Toto je diabol v neľudskej podobe. Rozumieš? Pred 400 rokmi by ju faráru pálil. Hej? Nie za to, čo robí. To sú tak zlí ľudia. S týmito ja nebudem v živote diskutovať. Ani pekne, ani škaredo. Nie, to je čiara. Prekročíš ju, rozbijem ti hlavu. Koniec, toto je môj štát, toto je môj národ a keď tebe sa nepáči, tak sa prataj do Bruselu, prataj sa tam do Cambridgeu, rozumieš? Kde už pomaly bieleho človeka musíš hľadať z lupou. Veď v poriadku. Hej? No, a to iným chcem akorát povedať jednu vec, a ja som nie som ten, kto bráni Slováko, ani teraz ich nebudem brániť, ale proste my, našťastie, ako národ, hej, väčšina, nie všetci, máme takých kretnov medzi nami, že to boli. Väčšina má, a teraz nebudem hovoriť, lebo ešte za to som dostal, Adrianko, za toho. Za koho? Za toho, čo ten vypisoval ten Vlad, že ja, on proste duchovne je tam lepší než my. Teraz neverím, že katolík, alebo lutrík, alebo čokoľvek, proste nie. Ale, a neverím teraz absolútne o viere. Hej? Ale na Slovensku stále, hej, ten kresťanský princíp nejakým spôsobom je zakorenený. Hej? A treba sa ho chrániť. Ja nie som veriaci, ja snažím sa podľa tých kresťanských princípov žiť, lebo proste to nie je nič zlé. Hej? Takže vymýšľať nejaké novoty a toto, však od toho sú oni. Lebo toto, čo oni robia, pochopte to, prvíte sa, tie kresťanské princípy zo Slovako nevykopali ani komunisti. Toto je to isté, čo tu je teraz, jak Komanči, lebo táto gender ideológia, tieto homosexuálne veci, neviem čo, to je presadzované, to je recept od komunistov, ako rozbiť západnú demokraciu, alebo západné štáty, západnú kultúru. Toto je komanský recept, čo oni robia. Hej. A ja len dúfam, že ak sme teda prežili koľko, 40 rokov, tí nešťastní komunistov, hej, že prežijeme aj túto zgerbu.
ako národ. Hej? A máme oveľa, oveľa väčšiu šancu, než majú Nemci, Briti alebo Američania. Taká je realita. A teraz mi napadlo, možno to nebude vhodný tom, urazíte sa mnohí, ale je to jedno. Hej. Ak budem sa pozerať na Slovákov, hej, akože, lebo však máme, ja mám rád stejky, že to je stejk z nejakého hovedzieho zadného, ktorý padol na zem. Hej. A budem sa pozerať na Britov, alebo na Nemcov, ako na stejk z pravej sviečkovej, ktorá je poliatá nejakou mačkou, ktorá je arzen. Hej. No budem radšej zo zeme ten horší stejk. Radšej budem v národe, ktorý má v sebe ešte tie kresťanské princípy, než medzi tamtými. Ja som tam žil, pre Boha živého. Ja som tam fungoval, ja som tam podnikal, ja som niektoré konzervatívne strany som podporoval, poslancov som poznal. Ako mne nevysvetľujte, ako funguje západná Európa. Ja to viem veľmi dobre, hej. A nie sme na tom tak dobre. A áno, na Novom Zélande pred 25 rokmi fungoval systém tak, jak nebude na Slovensku ani v roku 2050. Hej? No proste nebude, lebo štát sa pozerá stále, tu neviem, kto toto tu vymyslel, sa pozerá na svojich občanov ako na zlodejov a na kriminálnikov. Hej? A ono to ide, až do dnes je to tak. A nikdy sa to nezmení, ten systém, pokiaľ ten štát nezačne iným spôsobom fungovať. Hej, a možno nás to bude stať miliardu, 3-4 roky, ale ľudia sa to naučia a bude život oveľa jednoduchší. Hej. A ľudia sa tam usmievajú a sú na seba dobrí, ja neviem čo. Hej. Sa pozrite na tie správy z Nového Zélandu. Radšej by som bol v Severnej Kórei, než tam. Rozumiete? Hej. Proste, no nie, musíte ísť trošku hlbšie a zistíte, že ako to tam funguje a čo tam funguje. Hej. A nie je len to, čo vidíte. Hej, áno, máme nedobrý systém, alebo nie najlepšie, máme 1,5 milióna problémov. Ale tie základy máme lepšie než oni. A na to musíme stavať. To je to, čo sme dostali od našich rodičov, od našich starých rodičov. A to, keď vyhodíš cez okno, no tak dopadneš takisto ako Nemci. A môžeš vykrikovať alebo na námestí SNP Allahu Akbar. Alebo Kanaďania. Alebo, no, tak to, o tom ani nebudem. Ten štát je v prdeli. Hej? Tí ľudia sú v prdeli. Hej? My nie sme. Ako so všetkými problémami, so všetkými kretémi, čo to máme, neviem čo, my stále máme tie základy dobré. Hej? Len sa ich nesmieme im dovoliť, aby nám ich vzali. Rozumieš? My to nesmieme dovoliť. A prežijeme. Hej? A prežijeme Nemcov a prežijeme Britov a hotovo. A oni nech si robia, čo chcú. Čak ak im to vyhovuje. Ak biela blondínka bude sa modliť Galahovi pred zasadnutím mestskej rady, tak nech sa modlí. No, my to nechceme. No. A keď to chce robiť Šimečka, veď to môže robiť. Kto mu v tom bráni? Nech si vyťahne koberček pred parlamentom a nech si robiť, čo chce. Ale ten koberček musí byť dúhový. Ale my, my to robiť nechceme a nás nikto nútiť do ríti nebude. Toto je náš štát, toto je naša krajina, toto je naše Slovensko, toto je náš národ. A prídeš sem, tak sa chovaj tak, aby si bol v pohode, a keď nebudeš, tak ťa nakopeme do ryti. A hotovo. Ja nechodím k Šimečkovi domov a nevysvetľujem mu, jak má žiť a čo má robiť a jak má byť oblečený a nekopem tam do neho a nebijem ho. Ani nikto to nebude nám robiť. Však, dobre, tak rešpektujme a rešpektujeme druhých, ale tak my si musíme ten rešpekt, ak oni ho prirodzene nemajú a že tí toho nemajú. Mám tu dôkaz toho. Aj? No tak si ho musíme vydobiť, ten rešpekt. Za každú cenu. Inak toto sú zvieratá, tieto ťa normálne ťa prevalcujú. Aj? Jeho cieľ je ťa zlomiť. Jeho cieľ je vziať štát, vziať identitu. Zotročiť ťa digitálne. Toto je jeho cieľ. Tak buď si to necháš, alebo nie. A ty sú možno o konšpiráciu. V času, pozrite sa na digitálna mená, ako som už začal. za chvíľku sme v digitálnom nejbase, ak im to dovolíme. A proste takto to je. A oni pôjdu a bude. Adrian tam čítal Euro 7 a toto ide v kuse. Rozumieš, jak taký valec. Jak taký ano. Valec ťa chcú ťa prevalcovať. No buď sa postavíš, alebo proste máš smolu. Áno, ty tu budeš jazdiť na aute s emisnou normou Euro 7, ale tie autá budeme potom vyvážať na veľkých lodiach, kde si do zámoria, ktoré rozhodne Euro 7 nesplňajú. Však?
Skúste sa pozrieť, koľko je v tejto chvíli tých kontajnerových lodí na moriach. Na konvalinkový olej určite nejdu. A keď hovoríme o tej slušnosti, lebo táto liberálna cháska sa tvári, že je slušná, ako oni akí sú oni mienkotvorní a ako má vyzerať slušná debata. Mám tu 4-minútové video, Noro, ty si ho už videl. Takto vyzerá slušná debata podľa televízie JOJ. Ja neviem, čo všetko. Viete, čo ste tak plitky niekedy a robíte si len... Nie, ja vidím vaše uškrdny a niekedy to mám plné zuby. Takže kto povedal, že povinne? Kde ste to nabrali? No, ja sa vás pýtam, ako to je. Na to tu sedíte, aby ste to nejakým spôsobom vysvetlili. Prečo manipulujete ľudí? Pánko, máte exkluzívny priestor, to tu naozaj vysvetliť. Ale vy rozprávate a vymýšľate si. Aj prevádzkovateľia v regiónoch sú vedieť, či naozaj budú nejakým spôsobom... Nie, nebudú. Necháte ma položiť otázku, pán Danko. Vy si aj odpovedáte, takže ešte prednáška. Toto, čo ste vytreli, je tak hodné možno... No, ja som sa vás nepýtala na prednášku, pýtala som sa na to konkrétne menu. Ak by ste mi to povedali... Ak by ste mi to povedali... Ale prečo manipulujete informácie? Pán Šimečka... Keď ste sa pekne zase dohodli. A po druhé, čo sa týka... Pán Danko, prosím vás, zachovajme nejakú štávnu kultúru. Ja tu s pánom Šimečkom nie som nejakým spôsobom dohodnutá, takže tu nepodsúvajte záležitosti. Prístup médií, ako ste vy, celá relácia je pripravená na to, aby ste si vytreli z kontextu. To je vaša konšpirácia, veci. Ale naozaj ale nemám to diváci vidia, veď preto vám klesá sledovanosť. Ale to, že ako Slovenská národná strana, keď zdôrazníme národný záujem a vám je to smiešné, mne to smiešné nie je. Ja sa na začiatku relácie ste hovorila o slovenskom národnom IPD, lebo vám je to smiešné všetko slovenské národné. A pritom ste dievča z malej dediny. Ale vám všetko Pánko, slovenské národné je smiešné. Mne to smiešné nie je. Slovensko dalo 21 miliónov Sorošovi a 23 miliónov na cestovný ruch. A to je v poriadku? Sme sa dostali veľmi rýchlo. To je v poriadku? No, buďme prosím, to je váš kamarát, vecný. Nie? Panda to nemá krčový viete, charakter. Viete, aké je to smiešné, čo vy stvárate v týchto reláciách? V cestovnom ruchu ja nerozumiem naozaj tomuto nastaveniu úprimne, ale nevadí. To ja je teda rozumiem otázka... vašim uškrnkom a ešte raz poviem, som rád, že ľudia už pozerajú a počúvajú aj iné relácie ako Infovojna a mnohé iné, no, pretože pán ani, Danko, ani ak toto dovolíte... nemá význam niekedy sledovať. Tak ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Na budúce sa nejakým spôsobom asi zariadíme, ale poprosím vás... Tak ako ste vás, ma 3 roky nepozýval... Viete, pán Šimečka... Asi má predstavu ochranárovi prírody, tak ako pán Rizman, naušnica dlhé vlasy a zavesí sa na vežu v Mochovciach. To, čo je predmetom útoku do SNS, je to, že týmto slnečkárom vadí, že SNS pomohla zostaviť vládu Hlasu a Smeru. A odvtedy máte aj vy, niektorí novinári, besnotu na Slovenskú národnú stranu. No, otec povedal, že jeho priateľa, keby nemal peniaze od Soroša, neporazí Mečiara. Čo vy sa smejete zo Soroša? No, pán Danko, opäť vyzývam, aby sme tu naozaj nešírili. Tak si nerobte srandu zo Soroša, ktoré... to len definujem vety, ktoré tu zazneli v tejto spoločnosti. Dobre. Z vašich slov, bohužiaľ. Ale vy to chcete poprieť? Čo či chcem poprieť? Peniaze od Soroša chcete poprieť? Aké peniaze, prosím vás, venujeme sa ochrane životného... V nadáciách vám blízke? Aké moje blízke? Venujeme sa ochrane životného prostredia. No to vám nie je príjemné. A vy hovoríte o nejakom Sorošovi. Veď... To nie je nejaký Soroš. Pán vy predstavujete politiku týchto ľudí. Všetko rozbiť, všetko rozhádať. Vy sa o našich voličov nestarajte. Či vy osobne, pán Danko, buďme slušní, buďme kultivovaní, poprosím vás naozaj o nejakú... Vy prosíte o slušnosť tedy, keď sa ukáže vaša pán neslušnosť. Danko. A budete, potom máte plné ústa slušnosti. Čo si to dovolujete? Akým spôsobom vy tam podľa vás... Čo si vy dovolujete v tej relácii ja stále uškrňať sa a zosmiešňovať hostia, ktoré si zavoláte? Ja vás nezosmiešujem, pán Danko. Ja sa pýtam pána Šimečku, a vy diváci že, to vidia, ako sa správate. Predstaviť napríklad pána Danka... Ste drzá. Ste neskutočne drzá. Pán Danko, buďte taký dobrý, zachovajme naozaj nejakú úroveň. A vy buďte redaktorka, ktorá je objektívna. Poprosím, stížme zvuk pánovi Dankovi, necháme odpovedať. Môžete aj vypnúť. Pána... Vy ste slyšek, rozmazdaný synček, nebude hovoriť o šoferov autobusu, čo mu ocko daroval politickú stranu. A vy mne budete hovoriť. Vy bez svojho otca by ste nebol predseda. Pán Danko, prosím vás, neprerušujte ma, neprerušujte ma. Ale ja chápem, ste nervózny. Ale vy ako rozmazdaný slniečkarský synček bude hovoriť. Zvuk pánovi Dankovi, zachovajme základnú úroveň, pán Danko. Ja si nepamätám, že by som stiahol niekomu zvuk. No, ja som stiahol tým, čo nadávajú. No, dúfam, že teraz ten Kajco v tej Brazílii sa preženal aspoň 18 krát. Pozrite sa.
inak sa nedá. Toto je pasívna agresivita týchto moderátorov, ktorí proste robia, čo robia. Hej. Danko dostane u nás naložené ajajaj. Hej. A dostane hocikdo, lebo aj my sme fanúšikovia. My fandíme slovenskému národu. Ona fandí progresívnemu Slovensku. Každý niekomu fandíme. Hej. No tak my sa tak správame k tým politikom, ktorí tomu, komu my fandíme, to je slovenský národ, ich platí, aby pre nich robil. Pre nás. Hej. No tak sa k nemu správame. No a Danko to chápe. Aj ostatní to chápu. Hej. Čo by nepochopili a čo nechcú už teraz pochopiť, lebo asi im gule narástli. Hej. Že by som ja fandil jeho politickému oponentovi. Lebo potom už nie som redaktor, nie som moderátor, potom som aktivista. Aktívny člen tej druhej strany. A v tej chvíli on musí takýmto spôsobom reagovať, lebo to je to isté, ako keby so Šimečkom sedel v parlamente. Ona je to, že nebola zvolená, ale robí to isté, čo Šimečka. Rozumiete? A áno, je zle sa to počúva a ja neviem čo. Aj, a áno, a vidíte, oni to slušnosťou a toto a neviem čo. Ale ako pán Boh zaplať, že to zaznelo, prisahám, hej, že sme mu nič nezaplatili, Danko, aby nás spomenul. A ďakujeme za reklamu, pán Danko. Hej. Ale mnoho ľudí tuto vzadu v hlave, hej, majú tak títo, čo prde do tých gaučov, ale on vidí, že to nie je v poriadku, lebo v telke mu niečo hovoria, pozrie do peňaženky a vidí, že realita je úplne iná. Hej. Ale furt proste to má to vymité v tej hlave. Ale toto, keď zaznie takéto veci, ten sa mu začne rozsviecovať. Možno nie hneď, možno za týždeň, za mesiac. Hej. A čím viac sa budú aj tí politici poukazovať na to, na tieto manipulácie, na to, že on tam sedí vlastne proti dvom, hej, politickým oponentom, nie oproti nejakým moderátorom, ktorý ho kopú do ryti, lebo nerobí pre ľudí. Hej. No tak potom Ja s týmto nemám problém. Ja to chápem, zle sa to počúva, zle sa na to pozerá. Hej. A mnohým vám to muselo strašne vadiť. Hej. Ale kokos. Na hrubé vrece hrubá záplata, veď, ako nebláznite. Chce byť? Pozrite sa, čo, jak dopadli. Boli ticho a toto slušne rozprávali. A prišli do bolševici a ich preválcovali. Rozumieš, čo? Dvaja mŕtvi. Aj 30 zabijú, to je jedno. Aby dosiahli svojho. Veď už sa zobuďte. Bože. No potom sa médiá čudujú, že im vládni činitelia nechcú odpovedať, že? Môžeme vás poprosiť? Máte pocit, že sa chcem tam rozprávať? Ja ho nemám. Pepe, ďakujem. Dobre, no tak nemá. Pozrite sa, toto je... My sme zase u toho. Toto nie je, že nejakí chudáci novinári alebo oni niečo robili a teraz títo sú na nich nasratí. Ľudia, ktorí vlastnia politické strany, ktoré sú oponentmi terajšej vládnej koalície, sú ľudia, ktorí vlastnia tých novinárov. Už to pochopte. Toto nie sú tri strany nejaké, že tu je Šimečka, tu je Fico a tu je nezávislé Enko. Nie, to je Fico a Šimečka Enko je jedna tá istá entita, ktorú vlastne jeden ten istý človek a riadia to rovnakí ľudia. Už to pochopte. Toto nie je, že proste nejaké... Nie. Toto sú dva subjekty, ktoré vyzerajú ako dva, ale je to jeden. No. Aj sa tak správajú a potom týmto už asi došla trpezlivosť. Aj to neznamená, rozumieť, ale oni proste... Prečo zrazu sa chcú s ním baviť? Keď ich nikdy nepozývali potom nikde. Aj toho Danka však do tej jojky nepozvali. Vieš? No, tak mimo predtým. Parlamentná strana bola SNS-ka, samozrejme. No. Nechceli. No tak. Napriek tomu teraz... ich Slováci zvolili, tak asi... Dybáková, počúva, ja byť šéfom Jojky, dávno ťa vykopem. Ja byť jeden z tých z JNT, dávno ťa vykopem von. Lebo nerobíš svoju propagandistickú prácu dobre. Zlyháváš. Ešte aj ten Danko ťa prekukol. Kokos. Si normálna. Ja by som ju vyhodil. Normálne nezvládaš to. Normálne doriti. Ľudia ti neveria. Už aj Danko sa ti stavia. A kde sme? Fico povie, že nemá pocit, že sa s tebou bude rozprávať s niekým.
Ja by som to vymenil. Dajte tam lepších propagandistov, lepších manipulátorov. Prosím vás. Lebo už začína to byť smiešné. JNT ako firma začína byť srandovná. A celé jej vedenie. Ľudia sa začínajú z vás smiať. Ďakujem vašim zamestnancom. Z zákulisia včerajšej debaty viem, že to, tá infovojna tam padla viackrát a zase sa mi len potvrdilo, čo už mám odskúšané, že keď pracuješ v tomto korporátnom médiu, musíš mať jednotný názor. Inak ťa vyčlenia z kolektívu alebo ťa vyhodia. Takže naskákali tam na Danka ako opice. Takže tak. Že to bolo ešte horšie ako v tej relácii, že to bolo niečo hrozné. Dobre, Norbert, ideme si zahrať. Tak, poďme. Počúvate Rádio Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, hlasím, je OK. Je OK. Myslel som si. Ale skôr, ako sa pustíme do debaty s našim hosťom, ešte jednu pozvánku tu mám. Oh. Jaroslav mi poslal 17. novembra 2023, teda budúci piatok, rekapitulácia 34 rokov od 14. do 18. sa to bude konať. Kultúrne a vzdelávacie centrum v Holíči, Bernolákova 386. Kto tam všetko bude? Hostia Judita Lašáková, Ingrid Hanselová, Darinka Havrlentová, Iveta Michalíková, Martina Šimkovičová, Gustav Murín, Lašák Tomáš, Greta Nové a Jaroslav Sedlák. Čiže v Holíči 17. novembra od 14. do 18. v kultúrnom a vzdelávacom centre v Holíči. Toľko pozvánka. Koniec hlásenia. No a teraz... Možno niektorí vám hneď ťukne, kto je náš dnešný hostením, pán inžinier Juraj Orsák, ktorý pochádza z Rimavskej Soboty, vyštudoval biomedicínske inžinierstvo na Vysokom učení v Technickom v Brne. V rámci štúdia absolvoval aj niekoľko semestrov na lekárskej fakulte. Po štúdiu pracoval na onkológii, kde bol zodpovedný za výpočty ožarovacích dávok. Po niekoľkých rokoch profesiu zmenil a prešiel do oblasti informačných technológií. Toľko v skratke, inžinier Juraj Orsák, ktorý je dnes hosťom štúdiu Juch. Dobré ráno vám prajeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno vám prajem aj ja. Ak sa smiem spýtať, aký ste ročník, pán Orsák? 69. A kam ste chodili na strednú školu? Stará natúra, lekárska, prístrojová. Jaha, dobre. A na základnú? Poprad. Tak a z Rimavskej ste teda čo? Tam ste sa iba narodili? Neuveríte, ale tam som prišiel za prácou. Ja takto, aha. Dobre. Takže rodák nie ste? Pracovať. Nie, rodák nie, dobre, som, okay. Ale tam žijem. Tak, ale sa stretli dvaja, ktorí majú blízko k Rimavskej Sobote. Noro tam už nežije a vy tam ale žijete, pán Orsák. Biomedicínsky inžinier. Čo si máme pod tým predstaviť? To by ma zaujímalo. No už, je to vlastne odborník z pohľadu ako keby elektrotechnik, ale so zameraním pre lekárske prístroje. Tam išlo o to, že vlastne v čase, keď to vznikalo, tak ja som vlastne bol prvý ako keby prelomový ročník tohto štúdia. Bolo potrebné vytvoriť inžinierov, ktorí by rozumeli lekárom, lebo prístup lekárov k technike bol iný ako iných užívateľov a to bol ten cieľ. Taký nejaký medičlen medzi lekárom a technikom, ktorý bol schopný chápať potreby lekárov a vytvárať prístroje a tak ďalej. No však dobre, ale v dnešnej dobe tie prístroje sú zase niektoré až tak komplikované, že či akákoľvek oprava alebo ja neviem, nejaká kalibrácia alebo čokoľvek, potrebujete na to špecialistu, ten lekár to už nedokáže sám urobiť. No, tu by som, ak môžem, jednu vec spomenul. V časoch, keď som to študoval a začínal som túto oblasť, tak vlastne nás učili jednu vec. Cieľom je vytvárať prístroje, ktoré sú určené pre lekárske použitie také, aby boli čo najjednoduchšie na použitie. Nebolo to o tom, že to nedokáže nikto ovládať, ale lekár nemá čas. Treba, keď je prvá pomoc, RZPčka a podobne, treba prístroj, ktorý funguje easy a okamžite. To bolo ten hlavný cieľ. Blbú vzdorné zariadenie. Doslova, doslova. Aj ohľadne pádov a tak ďalej, proste náročnosti v teréne. Mm-hmm. Pracovali ste aj na onkológii? Áno, konkrétne na tej časti radioterapie, kde som mal na starosti vlastne výpočty očarovacích dávok, ktoré vlastne lekári nastavili a ja som vlastne potom jednak manažoval tých laborantov, alebo aj sám očaroval pacientov, ktorí mali toto predpísané. A toto mi vysvetlíte, ako ste sa potom dostali z tejto oblasti do oblasti informačných technológií.
No, viete, ja som túto prácu robil síce rád, ale mňa k tomu ťahalo skôr také poznanie, bo môj otec, keď som ešte bol malé dieťa, umrel práve na rakovinu a práve umrel kvôli tomu, že keď ho žarovali, tak mu chytili nejaké ďalšie orgány a to ho vlastne odrovnalo. Ale ja som totiž túto prácu mal rád. Akurát jedného dňa som proste zažil poruchu prístroja, kde som proste musel počas, keď ten prístroj ešte fungoval, bol pokazený a stále žiaril, vyťahovať pacienta. No a vlastne potom som si povedal, že to je pre mňa akože príliš veľa. A každý deň máte pred sebou ľudí, ktorí majú veľké problémy. Hej, mnohí z nich často potom umierali. To ma veľmi nenaplňalo. Ale potom som sa dostal úplne náhodou v jednej agentúre personálnej, kde mi proste poradili a zistili, že mám isté predispozície robiť tú prácu, ktorú robím teraz. Takže týmto by som chcel poďakovať tieto pani. Hej, ale to zase na druhej strane v tomto zamestnaní lietate po celom svete, dá sa povedať. Tak záleží toho, že aké máte projekty, ale áno, áno. Kde všade? Ste ponúkli svoje služby? Tak keď to bereme z pohľadu akože projektov alebo zákazníkov, tak vlastne som bol v podstate v Európe, v mnohých štátoch, hej, Rakúsko, Slovensko, Čechy, Brusel, dokonca aj v Rusku, potom v arabskom svete. No, Rusko nespomínajte, to nesmiete, lebo vás označia za ruského agenta. Pozor, to opatrne. A rozumiem. Nie, to je v poriadku. Rusi sú blbí a on ich tam išiel poučovať. Takže to je v poriadku. To je OK. Povedzme tak. Povedzme, že? Ale ja o vás viem aj to, že ste aktívnym športovcom. Od 14 rokov ušlachtili šport, dá sa povedať, karate. Áno, veľmi, veľmi. A mám ho rád, je to niečo úžasné, čo je so mnou vlastne stále. Hej, to je proste moje. Máte pravdu. Dokonca niekoľkonásobný majster Slovenska, som počul. Dvoj. No, však hovorím, niekoľko. Ano. Karate, šport, behávate. Tak Ferošebej bol váš kamarát potom, nie? Ja ho poznám, mňa asi nie, ale každopádne to bol v tej dobe náš idol a vlastne on videl tú prvú knižku o karate, takže áno. Hej, dnes mám. A ja som mu, kedysi som tiež pokúkával po tomto športe, ale nakoniec som robil niečo iné. Toto bola taká predohra, dá sa povedať, a úvod do tej debaty, aby sme vás trošku predstavili, pretože nesedíte tu len kvôli tomu, že ste teda inžinier biomedicíny, sedíte tu kvôli niečomu inému. Pamätáme si, keď denník N, ja vám to pripomeniem, veľce rád, vyzýval na očkovanie. Ako pomôže zabrániť šíreniu konšpirácií napríklad. Alebo keď mnohí známi ľudia vrátane na čele so Vojanou Čaputovou hovorili o tom, že vakcína je sloboda, ako zachránime hospodárstvo. Ja osobne viem o osobe mediálnej známej, ktorej boli ponúkané peniaze, aby sa stal tvárou očkovacej kampane. Ale neboli to malé peniaze, len aby teda ľudia išli na to očkovanie. Pamätáte si, ako prvý, dá sa povedať, bol zaočkovaný pán Krčméry? Áno. V blahej pamäti. Politici sa pretrčali pred kamerami a nechávali sa zaočkovať a tvrdili vám, že keď sa dáte zaočkovať, tak už sa vám nič nestane, že to pomôže. Napriek tomu, že samotný výrobca negarantoval bezpečnosť tej vakcíny, ale garantoval ju štát. Teda štát je zodpovedný za prípadné vedľajšie účinky. Toto všetko si pamätáme. Pamätáme si Sabra, ktorý... zastavím ťa. Štát, rozumej, všetci Slováci. Áno, všetci Slováci. Všetci Slováci garantovali niečo, čo nevedeli, nepoznali a o tej garancii nerozhodli. Dokonca nám tu šírili hoaxy priamo lekári, ako je Lengvarský či Sabáka, ktorí tvrdili, že keď sa dáš zaočkovať, ty v podstate už ani nemusíš nosiť to rúško, že už vlastne sa nenakazíš, že nič nebude šíriť. Tvrdil to aj Lengvarský. Ja tie všetky zvuky mám odložené a budem ich mať odložené dovtedy, pokiaľ nebudú potrestaní títo ľudia za to, že ľuďom vyslovene klamali. Vyslovene klamali. Pamätáme si našukli. Tam svietilo počas celého očkovania 7 úmrtí, ktoré boli v súvislosti s očkovaním. 7. A doteraz ich je 7. Kdežto napríklad v takých Čechách sa to zastavilo na čísle niekde 170-180. Hej? A potom to už radšej tú štatistiku ani neuvádzali. Ale my sme mali len 7. My sme asi odolní. My sme asi inak geneticky nastavení. Že len 7 úmrtí sme mali po očkovaní. A teraz mi vysvetlite, pán inžinier, vy ste vyštudovali tú biomedicínu. V medicíne pôsobili ste teda aj na tej onkológii. Čo vás primelo, aby ste sa dali zaočkovať?
Ďakujem, to je veľmi dobrá otázka a rád ju zodpoviem, pretože možno pomôže mnohým ostatným, ktorí trošku ešte váhajú o tom, či tá vakcína je dobrá alebo zlá. Takto, paradoxne mne najviac poškodilo moje vzdelanie. Vysvetlím to. Tým, ako som pracoval v prostredí lekárskom, s lekármi, hej, dennodenne, a bol som naučený proste dôverovať ľuďom okolo seba, čo vlastne aj v terajšej práci bez dôvery neviete robiť, tak ja som mnohé veci bral trošku možno, že inak ako bežní ľudia a chápal som to ako normálnu vec. Lebo keď sa povie pojem očkovanie, to je niečo normálne pre mňa. Tým sa prechádzalo celý život. No a ja som vlastne pracoval tak, že mal som potrebu dosť často aj cestovať po celom svete. No a tam, aby ste vlastne vedeli chodiť komfortne, tak ste proste potrebovali očkovanie. Keď ste ho nemali, mali ste tam lokácie, potrebu byť na hoteli a neviem čo. No a teraz ja som tým pádom vlastne, keď to prišlo, nejako veľmi nepátral, lebo som v prvej chvíli nemal dôvod. Lebo si hovorím, pracoval som v tom prostredí, verím lekárom, verím odborníkom. A to bola tá moja najväčšia chyba, že som stále veril. A bohužiaľ, až potom po druhom očkovaní som pochopil, že to bola chyba. Takže vlastne mňa tam do toho stavu, čo mám teraz, keď beriem seba ako takého, dostalo to moje vzdelanie a návyk veriť prostrediu, ktoré vlastne sa týka zdravia a liečenia lekárov. Ale to, že to nebol dobrý nápad, ste zistili hneď po druhom očkovaní. Svojím spôsobom už prvé mi napovedalo, ale to trochu vyznie divne, ale po prvom očkovaní som normálne po vpichnutí hneď, prvé, čo som pocítil, bola bolesť pochopiteľne a trošku krve na ramene, čo tiež nebolo dobre, sa ukázalo neskôr. No a zhruba do takých 2-3 minút, keď som bol v tej čakárni, som proste stratil kompletne vedomie. Potom ma vlastne kriesili, bol som v nejakej tej ambulancii tam vedľa. No a vlastne som skolaboval. Lenže ja som alergik a pravidelne som chodieval na očkovanie, takzvané desenzibilizácie, to znamená očkovanie, aby ste nemal problémy s alergiami. A ako taký som vedel, že bývajú občas reakcie, tie rôzne šoky. Ja som tomu nevenoval vtedy pozornosť. Hovorím, že dobre, zlyhalo to, niečo zareagovalo, spadol som. No a tak som to nejako tak trošku tým prešiel. No, i keď som potom akože váhal pred druhou dávkou, ale nejako sa to trošku ešte stále nejako mlelo vo mne, zľava sprava. Po tej prvej som vlastne bol vyradený na nejakých pár dní, ako by som mal ťažkú chrípku, no ale po druhej to už bolo ako proste peklo. Hneď po podaní druhej dávky začali takto. Tie problémy. V podstate môžeme vravieť, že hneď, ale tam je jedna veľmi dôležitá počkajte, vec. Počkajte, ja vás to len preruším. Ja, alebo jak si o tom rozprávali, tak prvé, čo mi samozrejme do mojej prostej hlavy vošlo, je, že krucina, keď ste mali takú reakciu, tak prečo ste šli na druhu? Ale vy ste to teda zvalovali na tú alergiu, hej? Že pravdepodobne kvôli tomu to bude, hej? Tá reakcia. Áno, áno. Ja som práve nevedel to vtedy vyhodnotiť. Ale čo je najdôležitejšie, tak to dám trošku viac informácií. Ja som na tú druhú dávku pôvodne išiel v tom termíne, ktorý bol daný. Ale vtedy tam bola... A to bolo koľko po tej prvej dávke? Ako to, myslím, že to bolo tie 4 týždne. Tam bol ten limit, alebo tak nejako. Keď som tam prišiel, tak zo okolností vtedy pichala tie dávky proste lekárka, ktorá ma videla a predtým tiež kriesla z toho záchvatu predtým. No a vtedy mi tá doktorka povedala, že čo tam robím. Hovorím, tak som tu, lebo prišiel som kvôli povinnému očkovaniu, som prišiel na tú druhú dávku, prišla mi SMS-ka, som tu. A hovorím, že mňa nezaočkuje, lebo po takej reakcii, ako som mal po prvej dávke, to neexistuje. Hovorím, v poriadku, tak v tom prípade si poprosím papier, že teda ma nezaočkujete. To vám nemôžem dať. Tak ako nezaočkujete ma, papier mi dáte, tak čo? Bola z toho skoro až hádka, normálne na mňa zavolala SBS-ku, úplne vážne hovorím teraz. No a potom nejaký čas prešiel, lebo ma vtedy nezaočkovala, ale ani papier nedala. A o nejaký čas mi prešiel ďalšia SMS-ka, že možno ďalší termín proste. Tak som tam prišiel a vtedy bol iný lekár. Tomu som zase podrobne ako aj tomu prvému, aj neviem, ktorému vysvetlil svoje diagnózy. Všetkým mal som aj kartu. On to vyhodnotil s tým, že paráda, perfektné, úplne super, pre vás to očkovanie ako uliate, vy to potrebujete. V tom, do tej miestnosti tá lekárka vošla, čo ma nechcela očkovať pred tými pár dňami. A hovorí, čo tu robíte? Hovorím, tak som prišiel na očkovanie, bola SMS-ka. A nebola ale ochotná tam vtedy už pred tým druhým lekárom to dosvedčiť a povedať mu, že by ma nemal očkovať. Naopak, boli za. Nenazdal som sa ani bez nejakej komunikácie pich. To znamená, pichli mi druhú dávku. Hej, ja sa opýtam, to bolo v očkovacom centre?
Alebo to bola vaše, to boli obvodiaci vaši? Nie, toto bolo v nemocnici, v tom centre, áno. Ale dobre, kde v nemocnici? V Rimavskej? V Rimavskej Sobote, áno. Dobre, a teraz sa opýtam. Vedeli, alebo mali možnosť nahliadnúť do vašej zdravotnej karty? Vedeli, akú históriu má vaše zdravie? Áno, ja som vždy porozprával celú svoju anamnézu a kartu a ďalšie papiere som mal vždy do sebou. To, že to nepozerali, nečítali, je druhá vec. V dispozícii to mali, ale hlavne som každému evidentne zdôraznil všetky svoje závažné stavy. Dobre, ale tá lekárka, nielutujete trošku toho, že ste ho nepočúvali? No, tá nepočúvali. Asi, no a dobre, ale tá asi vedela. No, evidentne nakoniec mala takisto strach, ale keď bola s vami medzi štyrmi očami, tak vám hovorila, že... No, ja ju úplne chápem, prečo vám ani papier nedala, ani nič, hej. Ale ja keď som sa bavil s lekármi v tej dobe, tak proste medzi štyrmi očami povedali veci, ale inak ako oficiálne nikto z nižní, my sme sa snažili. A proste odmietali to, lebo strach. Viete, ako mám tam povedať? To obdobie bolo veľmi špecifické. Ja osobne som mal trošku aj strach, lebo som hovorím cestoval. A ja som vlastne naozaj ťažký alergik, astmatik. Mám spánkové apnoe najvyššieho stupňa a tak ďalej. To znamená, musím spávať v noci s prístrojom, ktorý mi vlastne do plúca... Monitoruje. Nielen to, ale vháňa vzduch. Bez toho proste môžem priebehu jednej, dvoch noci zomrieť. To znamená, moje diagnózy sú dosť vážne a mne to tí lekári podávali tak, že práve, že keď tie diagnózy mám, tak keď si predstavím, že dostanem COVID, tak proste môžem zomrieť. Hej. Takže tá komunikácia vyvolávala vo mne proste eufóriu strachu. A v kombinácii s tým, že človek je živiteľ rodiny, potrebuje cestovať, keď nemá druhé očkovanie, nemá papier, je zmetený. Hej. To znamená, ja som proste sám nevedel, čo vlastne chcem, otvorene poviem. Ja som vlastne bol, ja to tak poviem hlúpo, niekoho to možno naštve, ale bol som obeťou tej manipulácie, lebo ja som sám sa v tom celom strácal. Mne to potom došlo až neskôr. Ale fakt som tedy nevedel ani, čo vlastne robím. To je, keby som bol nejakom eufórii, že vlastne idem tam, pichnú, paráda, ale akože nie. Čiže to bola chyba, no ale bohužiaľ som to zistil až neskôr. No, niektorí ale nepoznajú tie príčiny, tie následky, ktoré prišli po očkovaní a ktoré začali po tej druhej dávke byť enormné. Áno. Ja v podstate takto. Mne osobne veľmi pomohlo ľahko identifikovať tú príčinu súvislosť, že to je po očkovaní dve veci. Jednak po prvom očkovaní som mal okamžitú reakciu, ktorá bola evidentne z očkovania. A to naozaj bolo úplne kompletné odpadnutie, vedomie som proste stratené, preberanie a tak ďalej. Ale ja ako profesionálny športovec, vlastne aj tréner, ja si vlastne evidujem skoro celý život bežné informácie, ako je raný bazálny tep, saturácia krve, hmotnosť a tak ďalej. Hej. A pred očkovaním som denne behával, doslova denne, 3 až 8 kilometrov. To znamená dlhé trate. A môj ranný bazálny tep v tom období býval 42, 43. Hej. A potom v očkovaní, v priebehu niekoľkých dní, alebo tak nejak týždeň, dva, ten tep sa zvýšil na 95. Ranný bazálny tep, rozumiete? A čo bolo najhoršie v priebehu dňa, počas chôdze, mi skákal až na 180, 190 a pri trošku zvýšenej námahe, takej trošku rýchlejšej chôdzi, som odpadával. Odpadával som dvoma spôsobmi. Prvý bol taký, že som proste strácal vedomie, to spôsobovalo srdce, lebo som mal vlastne zápal myokardu. A druhé odpadávanie bolo iné, bolo divné, bolo neurologické. To som vlastne kolaboval tak, že bol som pri plnom vedomí, ale som zrazu stratil kompletnú kontrolu nad akýmkoľvek svalom. To znamená, telo spadlo, bol som pri plnom vedomí, neschopný pohybu. Mnohokrát to vyplo aj dýchanie, aj hltanie. A ako to taká chvíľa, paralýza? Doslova a do písmena, áno. Ale najhoršie tom bolo práve to, že to proste bolo čosi, čo som nepoznal, ale potom taká zvláštna vec stala, že vlastne mi to objasňovala moja lekárka, kardiologička, že vlastne vďaka týmto problémom neurologickým som sa vlastne vyhrabal s problémom s tým srdcom, pretože môj prvý kardiolog nejako neriešil môj problém a na mňa kašľal, tak som musel lekára vymeniť a až ten druhý mi povedal, že mám ten zápal myokardu a problémy so srdcom. A čo je pointa? Ja som vlastne nevedel dostať adekvátnu liečbu, lebo ako náhle mi dala lieky na liečbu srdca, tak oni spôsobovali zástavu srdca. Ja som týmto očkovaním stratil schopnosť užívať veľké kvantum liekom, ktoré keď mi pichnú, tak proste reagujem na všetky vedľajšie účinky.
No a tie problémy neurologické vlastne spôsobili to, že naozaj aj teraz to mám, hej, proste priebehu dňa. Bol som toho svedkom pred asi pol hodinou. Hej. Chytí a to sa nedá. Hej, bol som toho svedkom pred asi pol hodinou. Treba pripomenúť, že pán Orsák už mal byť dávno u nás v relácii, ale nemohol prísť. Však. Áno, dokonca aj dnes, lebo predstav si, že ideš z Rimavskej soboty autom do Šamorína. A keď toto niečo podobné chytíš po ceste, tak celé zle, takže ho doviezol syn. Lebo sme sa bavili aj o tom, že teda, že či na telefón hovorím, ale lepšie, keď tu budete osobne, tak syn sa podujal a bol ochotný pána inžiniera priviesť sem do štúdia Juh. Ale ako hovorím, ja som bol svedkom takého krátkeho 5-minútového záchvatu v tom predchádzajúcom stupe, keď sme sa bavili o Dankovi. A až ma zamrazilo. Hej, ako Bože môj, ak k niečomu takému príde, snáď budem vedieť pomôcť. Koľkokrát za deň, pán Orsák, po tom očkovaní ste mali podobné stavy, teda že vás vyplo, doslova? Taký rekord, nie, to sa nedá presne akože počítať, ale zhruba tých 250 krát. Povedzme to inak, hej, konkrétne to bolo teraz v poslednom období zhruba 2-3 hodiny, alebo až 4-5 v priebehu dňa som v týchto stavoch, hej, proste neviem rozprávať, neartikulujem, vypínam to, zabúdam, proste neviete proste nič, neviete prejsť ani na WC. A teraz si neviem predstaviť a doslova mi naskakuje husia koža, keď človek, športovec, aktívny človek, ktorý teda má prácu, ktorá ho baví, robí karate, denne beháva 8 až 10 kilometrov. Ja si neviem predstaviť, že by zrazu som padol do týchto stavov, kedy ja neviem ovládať to svoje vlastné telo, aby som sa zbláznil. No tak vám poviem, hlavne v úvode, no už to vlastne mám nejaký rok a pol, skoro dva, čiže človek sa keby adaptuje. To máte podobné, ako keď ste na vozíku, tak prvé týždne sú ťažké, potom sa nejak vám to zvykne. Áno, to prijatie. Tak prijatie, ale ono to je hlavne o takom strachu, pretože vlastne, neviem, či si to viete predstaviť, ale zažito je hrozné, keď treba ste, zrazu vás to vypne, vy spadnete a teraz sa neviete pohnúť. A to trvá niekedy len pár sekúnd, ale niekedy aj 2-3 minúty. Dokonca minule som tak v kuchyni ma to zmrazilo na 10 minút. Ja som sa nevedel proste pohnúť. Bol som v tej polohe, ako som bol. A to normálne, vy proste sedíte, to bolo pri jedle, vám vypne aj hotanie, to znamená, potrava nepokračuje, tedy manželka musí proste Heimlichovým hmatom vám tú potravu vyhodiť von z tela, a vy len sedíte. Ja sa snažím, koncentrujem, ale nepohnem ani prstom. Potom to zrazu príde, sa to pohne, ale akože niekedy to proste nejde. On sa to podobá trošku, aby to pochopili diváci alebo poslucháči, na záchvat epilepsie. Ale toto nie je epilepsia, to neurologovia vyučili, to testovali veľa, veľa krát a je to proste otázka mozgového kmeňa, hej, ktorý proste dostal nejakým spôsobom zabrať. Takže je to proste vec, ktorá normálne vám narúša schopnosť mať pod kontrolou svoje fyzické telo. Dobre, určite ste sa snažili riešiť tento stav. A keď ste prišli k doktorovi, predpokladám, že ste mu povedali rovno, že to máte po očkovaní a asi ako sa neskamarátili s touto myšlienkou, že nie? Máte veľkú pravdu a to bol ten problém. Ja som práve, že dlho nevedel nájsť lekára, čo by ma liečil, pretože ja som vždy začínal tým, čo sa mi, po čom to mám, lebo viem, že lekár musí vedieť aj nejaké tie náväznosti. No a keď som začal to vetou, že pod očkovania mám toto, tak tam som skončil. No ale potom som našťastie našiel neurologa, ktorý ma liečil poriadne a tá jeho liečba akože fakt akože zaberala. To znamená, jeho prístup bol úplne iný ako ostatných lekárov a to ma vlastne ako keby naštartovalo v tom čase X. Povedzme. Potom aj samozrejme tá kardiologička, lebo vlastne nebyť jej, tak ja neviem, čo by s tým srdcom, lebo to proste ja som vlastne naozaj mával také stavy, že ja som keď tie zandletia boli, to vtedy to srdce proste šlo z tej hrude proste vyskočiť. To bolo niečo neuveriteľné. Bolesť hrozná. Takže lekári, teda drvivá väčšina z nich, keď sa povedalo, že keď ste povedali, že toto mám po očkovaní, tak hluchý slepý neexistuje? Áno, komunikácia skončila. Áno, my sme sa bavili v prestávke vonku, kedy vás dokonca podozrievali, že vraj to je psychického pôvodu. Áno. Na psychiatriu. Áno, keď niečo neviem, na psychiatriu. Áno, áno. To sú ich proste prístupy, ale akože bohužiaľ takto s tomu vystúpilo. Keď máte problém, ktorý, to som tak potom pochopil, aj som to vlastne počul,
keď nevedia vyhodnotiť, čo mám je, tak proste povedia, že je to psychického pôvodu a bodka. Hej. Ale každopádne môj stav psychického pôvodu nie je. Takže, čo vám povedal psychiater? Že toto vôbec nemá nič spoločné s jeho odborom. Mal som priamo záchvat pred ním. On to videl na vlastné oči, aj psychologička, všetci. Vlastne každý lekár, čo ma vyšetroval, tak zažil aj moje záchvaty. Dokonca, keď som bol u alergologičky, tak som tam proste bol donútený si nasadiť rúško v čakárni. Paradoxne, ale hlavne pacientami, nie lekárkou, hej, lebo proste pozerali po mňa ako po brahovi a ja hovorím, keď si ho dám, tak tu odpadnem. Že to musíte. Tak som si ho nasadil, raz, dva, tri a prásk. A vtedy, čo bolo zaujímavé, a to bolo dobré z istého pohľadu, ma musela kriesiť. A keď som ma prebrala a akože stabilizovala z tých pohľadu, tak hovorí, že je v šoku, lebo ona plne videla, že bol som pri plnom vedomí, ale neschopný ničoho. A ja hovorím, áno, toto mám práve tie stavy. Takže aj lekári na vlastné oči videli. Dokonca máme nahraté video, alebo videá s takými záchvatmi. Tie videá vznikli úplne náhodou, lebo som nahrával videá s cvičením. No a keď som to tým lekárom ukázal, tak proste ostali v šoku, že toto čo je proste ako, to sú také, to je šialené proste, to sa nedá ani to pozerať, to je ako hrúza. Takže ešte šťastie, že teda toho neurológa ste vychytali normálneho, ano. Že začal liečbu, v čom spočívala? Tak on v podstate zistil, že to svojím spôsobom vlastne je v mozgu, hej, že je to proste niečo, čo proste spôsobuje, že mozgový kmeň prestáva nejakým spôsobom fungovať. Ono to pravdepodobne súviselo s nejakým tým starším problémom, nakoľko ja som o tom spomenul, mám to spánkové apnoe, ktoré vlastne spôsobuje to, aby mali diváci predstavu. Spánkové apnoe znamená, že vy neviete počas spánku niekedy dýchať. No a konkrétne môj stav je jeden z tých najťažších, ktorý vlastne znamená, že môj mozog počas spánku dáva telu príkazy, aby nedýchalo. No a teraz si predstavte, že vám také príkazy dáva v priebehu noci aj 600 krát. A mnohé z nich sú o tom, že treba dýchať až 2 minúty, alebo minútu a pol. Takže vlastne to potom spôsobuje problémy. No a toto je tiež v mozgu. Čiže to, keď sa pospájalo, tak to išlo celé k mozgu a vlastne vtedy mi nasadil nejakú infúznú liečbu, nejaké lieky a nejaké procedúry. Tam som vlastne chodil skoro 5 mesiacov, skoro denodenne nejaké infúzie a nastal nejaký progres, ktorý znamenal, že sa znížili tieto odpadávania, trasenie tela. Percentuálne asi ako sa to zlepšilo? 60-70. Ale ešte stále tie stavy pretrvávajú. Nahlasili ste to na šukli? Áno, ja som si splnil, ja tomu hovorím povinnosť, ja som vtedy poradil doktor Weiss, vlastne, že to treba tam a tam nahlásiť. A vlastne každý tento bol nahlásený na šukl. Následky po prvom očkovaní, po druhom očkovaní, tiež som podal podnety na úrad pre dohľad nad lekárskou starostlivosťou. Všetko je zaevidované, pochopiteľne neriešené alebo zamietnuté, ale každopádne urobil som, čo šlo. Hej? Čiže vôbec akože to nespájajú s očkovaním vôbec? Doteraz? Tak, nie. Proste niekde vo vzduchu to proste stojí. Čiže tieto hlásenia boli dané, ale... Nie. A to, že vám kvalita života išla rapidne dole, nič. Profesný život, súkromný život, nič. To nikoho netrápi? Nie. Kvalita môjho života šla naozaj tak dole, že ako by som povedal, viete, keď máte neistotu v tom, či vy viete vôbec prejsť niekedy 5 metrov, tak to ako... Taká pikoška treba. Keď to začalo akože prvýkrát, hej, to bolo potom druhom očkovaní a ja som denne behával. Bol som v lese behať a nevedel som, že to, sa to stane a to bolo prvýkrát, keď som naozaj tak vážnejšie omdlel. Samozrejme, že v lese. Vlastne v lese, to znamená 3 km niekde v lese, nebyť mobilu a toho, že potom syn nejako zistil, kde som a našli s manželkou, tak ako neviem, čo bude. Hej, lebo proste, a vďaka tomu, že bol nastavený ten systém SOV, že vlastne tam ten nejaký gombík iba stlačí a on to pošle SMS-ku a takéto veci. Takže, a potom som už pochopil, že je zle. No, najhoršie na tom bolo ale práve to, že v tej dobe ja som mal aj veľmi veľké bolesti hlavy, ale 24 hodinové a žiadne lieky, žiadne to nedokázali zastaviť. A vlastne keď môžem trošku toho vsunúť, čo sa stalo také veľmi významné v mojom živote, pozitívne bolo to, že vlastne keď som už koncom marca končil psychicky, fyzicky, už som vlastne odchádzal, to nešlo s tým nič robiť, tak som na telegrame na kanáli doktora Weissa môj príbeh pustil a ozvala sa mi jedna pani a pomohla mi prísť k liečbe protokolmi FLCCC Aliancie a v podstate priebehu pár dní sa stal rapidne, ale rapidne zlepšil. Po niekoľkých mesiacoch, keď vznikali tie moje videá, prvé bolo niekedy v júli 2022, robené nadačným fondom Svedomí národa s pánom Barošom, že redaktorom, tak
toto video proste bolo robené v čase, keď som vlastne dokončoval liečbu a som sa cítil úplne zdravý. Hej. Na to mesiac vzniklo ďalší video v spolupráci s tými Američanmi, to znamená toto video v angličtine a hlavne vzdielané v Amerike, v Kanáde a po celom svete. Má obrovskú sledovanosť. Ale čo je problém, po týchto videách, po nejakých 1-2 mesiacoch sa začal stav znovu rapidne zhoršovať. Ale brutálne naspäť. Keď to bereme z toho pohľadu takého, čo už teraz je známy, tak mne sa to vlastne dielo na báze tzv. Sheddingu. Čo sa stalo? Už som bol skoro zdravý, boli sme s manželkou na nákup, boli sme, že v Lidli, a ja som zrazu proste začal omdlievať pri istých ľuďoch. Pri niektorých nie, pri niektorých hej. A potom som zistil, že som ako taký nejaký Highlander, a ja som naozaj získal schopnosť, a mám to doteraz, ja viem vycítiť, či ste očkovaní, alebo nie ste. Som očkovaný? Vy nie ste. Lebo to nie, že vycítim, to ja doslova odpadnem. Hej. Proste to normálne mi robí zle. No ale plus, telo už bolo rozbité, a vlastne proste odtedy to je... No, teraz treba, je brutálna recidíva. Hej. Teraz posledné týždne ja som úplne akože úplne mimo. A to sme už, takto pred rokom ste mali prísť, v decembri, tuším, odom v január sme riešili, ale sa nepodarilo. My si dáme prestávku, Norbert, a potom sa popýtam pána Orsága, či sa mu ozvali niektorí, nejakí ľudia s podobnými problémami. Ja si idem zapáliť, ako nemáte predstavu, jak som vytočený. Nemáte predstavu. A všetkým odkazujem. Hej. Pán Koríc, dobrý deň. Hlavne sa treba s nimi slušne rozprávať. To je základ. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň vám prajem všetkých. Dobrý deň prajem aj ja. A nie, kamelotérapia nezabrala. Kamelotérapia nezabrala. Pán Kuric sa rozčuluje, že... Nech sa rozčuluje, koľko chce, mi je to jedno. Že prečo si použil, že v akej súvislosti si použil jeho meno. Vysvetľujem súvislosti s tým poslucháčom, čo písal. Nie proti pánovi doktorovi Kuricovi. Pán doktor, ešte raz si to vypočujte. No čo, pán doktor, sú citliví? Aj. No tak no. Môžu byť, mne je to jedno. Mne je to jedno. Aj choďte všetci za svojho slušenstva do prdele, keď to ničia životy a vraždia ľudí. To vám vravím na rovinu. Vy slušňáci. No. Pán inžinier, vítajte späť. Ďakujem. Mali sme recidívu cez prestávku, až som sa bál si zapáliť. Predstav si. Takže, pán inžinier, hovorili sme o tom, že po tom prvom očkovaní prišla taká výstražná prvá bodka, po druhom to začalo byť brutálne. Našťastie neurológ vám teda pomohol aspoň na čas, opäť sa to ale vrátilo. Ale vy ste natočili videá, to je tuším aktivita, sa to volalo, že tečka. Aj v angličtine ste natočili o svojich problémoch videá a na základe toho, predpokladám, sa vám ozvali mnohí ľudia, ktorí majú podobné skúsenosti. Áno, to je pravda. Veľa ľudí sa ozvalo. A nie je to tak, že to je len jeden z 20 tisíc. Nie, veľa ľudí. A čím ďalej, ich je viac a viac. Zo Slovenska alebo z celého sveta sa vám ozývali? Z celého sveta. Tak akože dominuje teda hlavne akože z celého, lebo ja som vlastne mám dosť známych aj v zahraničí. Takže na tie slovenské, české videá reagovalo mnoho ľudí z Čiech, Slovenska a potom aj teda z tých iných štátov, Ameriky, z Kanady a podobne. Zo Slovenska ich bolo zhruba koľko? To som takto. Keď bereme takých tých, ktorí aj hľadali riešenie, ja sám poznám niekoľko stovák pacientov, doslova poviem. Niekoľko stoviek. Bohužiaľ, niektorí z nich už aj umreli, lebo ich stav proste išiel do takého štádia. A tie problémy majú rovnaké ako vy, alebo každý má aj niečo iné? Dobrá otázka. Takto, ak teda môžem. Povedzme, uvediem taký najlepší, tak mám jedného známeho. On má treba také problémy, že vlastne stratil citlivosť v prstoch, hej, citlivosť v končekoch prstov, ktoré keď položí na nejaké horúcu dosku, tak necíti teplo, hej, nerozlíši. Problém neurologický. Ale z princípu tí ľudia majú problémy väčšinou ako aj ja podobne v dvoch smeroch. Buď to je problém s srdcom, väčšinou tam myokarditída, ktorá je bežná, potom problémy neurologické a mnohí z nich majú aj rakoviny. Väčšinou tí, čo mali tie rakoviny, alebo to srdce, tí umreli. Tí neurologicky kvázi prežívajú dlhšie. Hej. Takže majú problémy také ako ja, ale čo ich poznám, tak niekomu to buchne viac do niečoho alebo niekam. Bo tá vakcína mala takú zvláštnu vlastnosť, že ona akoby našla vaše nejaké skryté veci, ktoré boli latentné, aké by čakali a ona vlastne aké by urýchli proces ich prepuknutia. Čiže to je to, čo potom niekedy hovoria, a to si mal aj predtým, čo je pravda, ale nebyť a vakcíny, tak to neprepukne.
To znamená, musíme chápať, že vakcína má tú súvislosť príčinu, lebo po nej sa ten stav proste rapídne zhoršuje. To znamená, tí ľudia akurát mali problém mnohí v tom, že trebárs si neuvedomili, že to majú z toho alebo z toho. Mám známych, ktorým proste sa zrazu spočul tlak, sa začal skákať. Ale tiež športovci behali maratóne, neviem čo. Hej, to znamená, tí ľudia veľakrát si to neuvedomia. Ja som si to uvedomil, lebo som mi tak vedel časovú súvislosť a plus som mal tú dennú evidenciu a skákalo mi to. A potom som už pátral a pýtal sa. A keďže som aj anglicky hovoriaci, čítal som aj tie zahraničné veci. Videl som veľa materiálov o tej aliancie FLCCC z Ameriky, o tých lekárov, ktorí vlastne jasne opisovali tie riziká a to, čo bude neskôr, čo teda prebieha. Takže áno, tých pacientov sú stovky a majú podobné problémy ako ja. Doslova do písmena ako ja. Viete, lebo poznám aj ja lekárov. Jedna lekárka mi hovorí, že fakt, že tá turborakovina, áno. A to je, že sú prekvapení, že koľko toho je. Áno. A už sa hneď pýtajú, že či ste očkovaní. 99% z nich je očkovaný. To verím, to je naozaj, je to veľmi, veľmi, veľmi rýchle a veľmi, veľmi. Ako sa teraz spätne pozeráte na tú vakcínu ako biomedicínsky inžinier? No pozerám sa... teraz, keby ste vedeli všetky tie informácie o zložení, o negarantovaní. Tak určite by som sa očkovať nedal, pretože ja som bol vlastne vovedený do omylu, doslova oklamaný, lebo nám to predávali alebo ponúkali, nanúcovali to svojím spôsobom, keď niekoho obmedzujete v základných právach, tak ako by ste ho nútil. To je môj pohľad na vec. No, takže to je môj predpoklad. A teraz ale. Nám to bolo prezentované ako niečo, čo je už schválené oficiálne a dovolené používať a nebolo to akože žiadne ďalšie kolo testovania. Hej? Čiže malo to ísť. A tvrdili nám, že nemá to vedľajšie účinky, ďalšie veci. Klamali. Čiže ja teraz na to pozerám tak, že keby som toto, čo viem teraz videl vtedy, tak sa určite očkovať nedám a naopak vytváram obrovskú kampaň proti tomu a bojujem proste každým dňom na zastavenie, lebo to je proste niečo neuveriteľné. To je strašne nebezpečná vec. Noro, ty si vytočený, ale ja tu mám pána inžiniera priamo v štúdiu. Mám to možnosť vidieť na vlastné oči. Čo dokázala táto mňamka urobiť s zdravým človekom, športovcom, ktorý od 14 pestuje karate, ktorý behával denne 8 až 10 kilometrov. Dneska už asi nebehávate, že? Keď sa cítite dobre. A teraz si vieš, ale teraz si spomeniem na tú Vojanu Čaputovú. Vakcína je sloboda. Vakcína je hudba. Vakcína je neviem čo. Aby sme, alebo tie kampane, ktoré boli v médiách, aby sme zase mohli spolu grilovať a podobne. Je možno pravda, že u vás to prepuklo, že enormne. Ale možno niekto s tým prejde úplne bez úhony. Ale môže sa stať aj to, že vlastne to prepukne po 3-4 rokoch nejaký problém. Ale to už nikto nebude spájať s tým očkovaním. Viete, je tu ešte jedna dôležitá vec. Ja som mal znovu akože to šťastie, že po druhej vakcíne, o niekoľko neviem, týždňov, sme mali doma COVID. No a ja dva razy očkovaný človek a moja manželka asi neočkovaný, tak oni ten COVID vlastne zvládli v pohode. No a ja som proste mal problémy, saturácia klesala až k 80%, nevedel som dýchať, teploty boli vysoké, hrozilo, že ma zoberú do nemocnice. No ale len pre porovnanie, hej, čiže bol som super perfektne chránený. A teraz dosť by povedal, taký nejaký zarytý, čo tomu verí, no a vidíš, keby si nebol očkovaný, by si zomrel. Ja hovorím, nie, naopak. Lebo ja som vlastne sa zachránil potom tým, že ja som si zohnal ivermektín a ten ma vlastne zachránil. Neby toho, tak som možno, že mŕtvý. A aj tá liečba od tej aliancie je postavená na ivermektíne hlavne a vďaka tomu to lieku žijem. Otvorene si povedzme. Mm-hmm. Nech to znehoci ako preotikoho. My sme mali takú konšpiračnú sieť, kde sme pomáhali zháňať ivermektín a zo 100 prípadov v 99 prípadoch pomohol. Áno, áno. Ale ja som konšpirátor a somár. Áno. Áno, lebo konské lieky odporúčaš ľuďom, hej? Presne, áno, konské tak. Lieky. To je to, čo si myslia, že konské, ale tie lieky sú vlastne aj humánne, aj pre zvieratá. A rozdiel je v tej čistote aj v podstate. Áno, pre kone sú čistejšie. Áno. Nebudem sa prieť. Ako reagovalo vaše okolie na to, keď ste teda vyšli s týmto priznaním von a keď ste teda ste hovorili, že áno, je to o očkovaní, lebo predpokladám, že vo vašom okolí bolo mnoho tých, ktorí si predtým zakrývali oči. Áno. Teraz neviem to nejak percentuálne porovnať, ale začnem takým tým zápornejším. Našli sa aj ľudia, ale tí boli skôr cez internet a skôr cez také nejaké nicknamey schovaní, ktorí mi nadávali do neviem čoho a prijali mi proste smrť ukrutnú v bolestiach a tak ďalej. Hej.
Ale hlavne sú okolo nás aj ľudia, ktorí keď to videli, tak proste mnohí z nich akože trošku útosti, pochopiteľne, snaha pomôcť, ale mnohí začali aj uvažovať, či oni nemajú problém, ten, čo ich trápi, práve spôsobený očkovaním. Čiže v okolí, kde žijem, tí ľudia ma berú, podporujú, tam skôr je to také dobré, ako susedia tak, ale celkovo aj tie videá, niekoho to proste, ako sa hovorí, naštartovalo, niektorí sú proti mne, hej, a veľmi škaredo to nazývajú, ale vo finále strašne moc ľudí sa ozvalo, pomohlo sa im normálnejšie liečbe, vieme sa podporovať, bo je príjemné, keď si máte s kým zavolať a podebatiť a zdieľať také skúsenosti. Jasne, keď sme pri tých, jasne. Keď sme pri tých skúsenostiach, záchranár nám píše, ktorý prosí o anonymitu. Je toho strašne veľa, ale očkovaní si to nepripustia až na mínus výnimiek, neočkovaní tomu verí. Ak odovzdám takéhoto pacienta očkovanému lekárovi a spomeniem, že pacient je očkovaný, tak som dezolát a tak ďalej, nadávajú mi. Ak takého pacienta odovzdám neočkovanému lekárovi, tak ktorý ako? Niektorý súhlasí, niekto len kývne hlavou. Ale áno, neurologické choroby, Guillain-Barré syndrom napríklad, to sa len tak nevidí, dýchavičnosť. Cievné príhody, vysoké tlaky, ako na bežiacom páse, pacient bývalý aktívny cyklista mi hovorí, že jazdí už len na motorke. Pýtam sa ho prečo, lebo nevládzem. Má 49 rokov a kedy to začalo? Ste očkovaní? Áno, trikrát. Ale kedy to začalo? Po druhej dávke. A prečo si dal tretiu? Lebo to bola spoločenská povinnosť. A on sa ma nakoniec opýta, či to môže byť z toho. Odpovedal som mu, že áno. Jeho odpoveď bola, že čo už, chápete? Je to katastrofa, čo sa deje, ale nikto to nerieši. Píše nám záchranár. No, ja budem kopať do týchto politikov našich vzácnych dovtedy, kým sa toto nezačne riešiť. Títo ľudia musia byť odstíhaní, musia byť potrestaní. Každý jeden z vás, Boha vám. Lebo toto snad nie je možné. Hej? Lebo, rozumiete, keď to necháme, tak za 10 rokov to bude váš syn, napríklad pán Orsák, alebo kdokoľvek iný. My nemôžeme dopustiť, aby tieto veci sa diali v našej spoločnosti bez ohľadu na to, čo si zbytok tejto planéty myslí. To je úplne jedno. Keď môžem sa pridám, to je práve dôvod, pre ktorý vlastne svoj príbeh zdieľam. Ono to na niekoho pôsobí, že som super hviezda, chcem byť v médiách a podobne, ale moja manželka by vám posvedčila, že nechcem byť v médiách, ale musím. Pretože keď už toto stalo, nech to má nejaký zmysel, nech to ľudia proste vedia, lebo ľudia sa proste boja o tom hovoriť, či už z nejakého takého, či onakého dôvodu. Ale ja už nemám kam ísť, ja proste neviem pracovať, neviem normálne žiť, neviem nič. To znamená, toto hrozí aj ostatným. To znamená, ja to musím dať vonku, nech to vedia. A ako som povedal, mne aj lekári potvrdili, že to je po očkovaní a má to s tým súvisť. Niektorí aj písomne, niektorí iba ústne a tak ďalej, ale každopádne, každý, kto ma zažil... No, ako napríklad teraz. Tak presne vie, čo to je. Zabudol som text. No proste, ja som s vami a proste to sa musí zastaviť. Lebo nie je možné, aby týmto, ako vám povedať, ono to možno mohlo niekomu, možno v úvodzovkách pomôcť. Ale tá technológia nie je proste ešte preverená. Je to stále experimentálne a hlavne si zoberme, čo hovorila tá deklarácia, čo to volá rezolúcia toho parlamentu európskeho, že to je len pre emergency použitie a po dôkladnej anamnéze, ktorú som dôkladne porozprával každému tomu, čo ma očkoval, a oni ma v pohode veselo s úsmevom pichli. Oni sú najviac zodpovední. Lebo nemôžu byť nezodpovední a potom sa vyhovárať, ale v tej dobe sme nevedeli. Keby som ja v mojej práci niečo nevedel, ma vyhodia a platím pokuty a neviem čo. Ja vyžadujem, aby lekári začali byť zodpovední a prestali proste do ľudí kopať a vyžadovať nejaké takéto veci. Toto je proste neuveriteľná vec, ako nás to dotlačilo, že proste zrazu my získavame minimálne ja a verziu voči bielým plášťom. Áno, veľa lekárov je správnych. Super, mám ich rád a sú okolo mňa našťastie, pomáhajú mi, ale mnohí ďalší sa proste predali. A za peniaze nás tu normálne nechajú trpieť. To je proste nepripustné. Dokonca už aj rady mi prichádzajú, ako s tým bojovať s tými vedľajšími účinkami. Odporúčam, aby vyskúšali polyfenoly. Norva a Adrian, vy určite viete, o čo ide. Máme vyskúšané. Ondrej Miška v relácii na Slobodnom vysielači hovoril aj o účinkoch polyfenylov a u očkovaných ľudí a je to veľmi prospešné. Ľudia, keď si môžu, tak si pomôžu aj sami. Hej? Už, áno. Lebo viem, že potom nepríde na tie maily, takže idem do radu.
My sme síce neočkovaní, ale moja dcéra sa zaočkovať dala, hoci som jej to vyhovárala, čakala ju cesta do zahraničia, kde išla v rámci Erasmu a bez toho by ju nepustili. Po druhej dávke začala mať úzkosti, dopadlo to tak, že sa jej rozvinula anorexia. Neviete si predstaviť ten strach o dieťa, ktoré z normálnej váhy mladej 23-ročnej ženy išlo na váhu 32 kg. Chcem sa spýtať vášho hostia, či má aj takéto skúsenosti, či sa mu niekto podobný ozval. Zatiaľ sme to riešili v našej réžii terapie, podpora rodiny známych, dcéra pomaly priberá, ale ide to veľmi pomaly, tešíme sa z každého malého úspechu. Úzkosti pretrvávajú a musí si dať pozor na každú životnú situáciu, ktorá by ju rozrušila. Musím bohužiaľ povedať, že áno. Mnoho tých ľudí práve o tomto prechádza do tých psychických stavov. Jednak z toho dôvodu, že dostanú tie depresie a tieto stavy akože hneď, alebo sú následné, lebo aj v mojom prípade, keď zoberiem do úvahy tú neistotu z toho, že neviem, kedy čo ako bude, tak vlastne ja som stál napätý a to akože smeruje týmto veciam. Našťastie, ale ja mám režim denný, cvičím, udržujem sa v nejakej kondícii a to proste ma udržuje norm. A takže odpoveď tej pani je, že áno, bohužiaľ, tých prípadov veľa. Nie je jediná a je to smutné. A u mladých ľudí obzvlášť teda ako. Ja si nedokážem predstaviť s takou neistotou žiť. Lebo to nebiete kedy čo ako. Keby som nemal takú úžasnú manželku a tú podporu rodiny, tak akože to nedám. Asi pred mesiacom okolo 23. v relácii Akte v nemeckej televízii bola hodinová relácia s dokumentom o 14-ročnom dievčati a jej príznakoch po očkovaní COVID-19. Už aj Nemci síce opatrne, ale predsa zverejňujú veci o následkoch očkovania, ale u nás je stále ticho, v médiách nič neexistuje. No neexistuje. Si pamätám jednu reportáž, ktorá bola v slovenskej televízii po úmrtí 38-ročnej ženy, učiteľky, ktorú robila pani Mirka Ščobíková. A čo sa... aj dorobila. Hej. A čo sa vtedy na ňu akože zosypalo, tak to bolo niečo neskutočné. Ale pritom to bolo potvrdené. A predstavte si, ona si dovolila urobiť o tomto reportáž. Viete, keď tam môžem tohto vstúpiť, čo mňa treba prekvapuje v dnešnej dobe. To hovoríme o období teraz pár týždňov. Ja ten môj príbeh šírim všade možne. A tie videá zdieľam na rôznych platformách. A už sa mi stalo, teraz tie platformy nebudem menovať, ale pointa je v tomto, že mnohokrát mi platforma zmazala moje videá, urobené či už s tým nadačným fondom, alebo s tou alianciou. A povedali mi, to je fake news, to je vymyslené video, to nie je pravda. Som im písal, ale to je môj príbeh, mám to lekárne potvrdené. Nemáte, klamete, zmažeme a zablokovali mi účet. Toto je prístup týchto super perfektných platformiem, ľuďom ako sme my, ktorí proste hovoria pravdu. Sme diskriminovaní a nemáme šancu a nemáme ani vymožiteľnosť práva, nemáme nič. Sme proste obeťami nejakého marazmu, nejakej tyranie. Preto musím sa nejako postaviť. To je dôvod, ktorý som tu. Aby ľudia počuli takého, ako som ja, čo proste to môže dosvedčiť, ktorý vie porozprávať svoje dievčence, však nie. To nie. Tuto tu mám, ja vám to ukážem, musím. Toto denník N šíril. 10 dôvodov, prečo sa dať očkovať proti covidu. Vakcíny zachraňujú životy. Chránia vaše zdravie. Chránia ostatných. Chránia nemocnice a zdravotnícky systém. Chránia budúce generácie. Vakcíny sú bezpečné. Šetria čas a peniaze. Umožňujú bezpečne cestovať. Obmedzuje nárast odolnosti voči liekom a bránia šíreniu dezinformácií. Tak ideme pekne po poriadku. Zachránila vakcína váš život? Nie, ohrozila. Podľa vyjadrenia mojej doktorky som vlastne de facto už po prvom očkovaní mal zomrieť a povedala mi jednu vec ako kardiologička, že keby som nemal tak trénované srdce a telo s tak nízkym raným bazálnym tepom, tak ten zápal, ktorý som mal, by ma zabil. Lebo keď vám skočí z takého nízkeho, ako som mal ja bazálneho tepu, 42,
O vyše 100%. Tak áno, tak to proste nedáte. Lebo poviete, ako ja viem tie hodnoty, ktoré som mal pri chôdzi a pri... No lebo som, ja mám také prístroje, hej, na hrudný kadejka snímače, ja presne viem, kedy som mal aký tep. To sa to znamená. Mám doma športovkyňu, viem, čo no, to takže je. Proste hrudný pás. Aj hodinky, proste všetko. To znamená, že ja používam modernú technológiu a tým pádom naozaj všetko mám zmapované. Druhý bod. Zachránila vaše zdravie? Nie. Poškodila. Poškodila. Ochránila tá vaša vakcína ostatných vo vašom okolí? Vôbec nie. Ba práve naopak, priniesla vám problémy. Áno. Toto vynechám, ale chráni budúce generácie. Pochybujem, lebo to neverím. To je to môj názor, na to mám právo podľa mňa a neverím. To no a ja s vami nesúhlasím, pretože podľa mňa to, že ste si to dali a čo sa vám stalo, ochráňuje vášho syna, aby to urobil. Počkajte, máte pravdu, dobrý pohľad, ďakujem, taká motivácia vlastne niekto... Áno. Ako, bohužiaľ, je to tak. Lebo keď to niekto môže na vás... Doprial by som ľuďom, aby videli takýto záchvat a porozmýšľali. Sice oni prvé povedia, a to je vymyslené hra, to je to her a podobné veci, to je jedna vec, ale každopádne, kým človek niečo nepochopí, nezažije, nevidí alebo neprecíti, tak tomu nebude možno ani veriť. Vakcíny sú bezpečné, k tomu sa z nej vyjadrovať nebudeme. Pozdravujem do denníka N. Šetria čas a peniaze. Prišiel som o nenormálne peniaze, neviem pracovať. Ale môžete cestovať. Jaj. Čo je bod 8? Akurát, že už veľmi neviem cestovať. No. Hej. Obmedzuje nárast odolnosti voči liekom. Keď to otočíme inak, že to znamená, že už ich neviem brať, lebo sa prejavujú všetky vedľajšie účinky, tak potom áno. Zvyšuje to moju, ako by som povedal, schopnosť nebrať ich. Mm-hmm. No a bránia šíreniu dezinformácií. To si vôbec neviem predstaviť, ale okej. Keď prdia. Čiže toto sú body, ktorými nás teda masírovali, aby sme sa dali zaočkovať. Podľa mňa, keď ťa ten patok zabije, tak žiadne dezinformácie už nebudeš šíriť. Jaj, má, to sebe, to má to v sebe svoju logiku, tú ich chorú nacistickú logiku to má. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem. Áno, už sa mi smejú, že mám letný čas, lebo som hovoril, že je 10.18, no bez okuliarov, keď kúkaš na hodiny, nie, bolo 11.18. Však okuliary máš, 11. na hlave máš. Dobrý deň prajem aj ja. Nie je ľahký život moderátora, viem, Fovojne ti poviem. Čo ti mám povedať? Nič nehovor, zbytočné. No, hej, zbytočné. Tuto pán Horsák je hosťom u nás v štúdiu Juh. Bavili sme sa teda o problémoch po očkovaní proti COVID-19 a dáme väčší priestor vám. 095-066-11-16, hneď prvý telefonát z Dánska. Počúvam. Dobrý deň, prajem, Láco, všetkým. Dobrý deň. Ono sa aj mi to strašne, že to sa hrozne sa to počúva. Mne strašne, že to... A vyzýva Maťka Kupka, aby vám zverejnili toto video na všetkých sieťach, čo sa len dá, aby ľudia, poslucháči, zdieľali toto so všetkými, s ministrami, s tými ľuďmi, ktorí tam toto svinstvo natláčali na ľudí a aby... Zaujímavé, aj mňa to napadlo toto. Na toto. Nie je normálne. Aj mňa to napadlo. To je katastrofa. A ďalšia vec, posielajte to aj tým špíne v prezidentskom paláci. Ale poslednú vec, čo by som rád povedal, ohľadom protestov, čo sa dejú, čo budú na to parkovanie, alebo čo ja viem, čo to je v Bratislave, ľudia, uvedomte si, protesty je až posledná vec. Najprv treba písať buď ručne, alebo vytlačené, podpísané príkazy. On pracuje pre vás. Takže vy ste jeho zamestnanci, čiže príkazy treba dávať, nie protestovať, to čo je. To je až na konci, keď fakt, že nič nerobí, ale vie o tom, bol na to upozornený, vtedy treba. Ďakujem pekne. Práve pekne. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Pán inžinier, čo k tomu dodáte? Asi nič. Dobrý deň, presne tak. Vakcína udiera na miesto, kde má človek slabinu. Môj krátky zoznam poškodených. Môj ujo
slabá porážka, obmedzená mobilita, ruky, preliečenie v lúčkach. Ďalší stríc, nájdený padnutý modrý mŕtvý sused, nájdený padnutý modrý mŕtvý bývalý spolužiak, okolo 45 rokov, nedávno infarkt, zatiaľ v pohode, ale stále hlieny akoby alergie. Pani rodina príbuzná, problémy so srdcom, sama vraví, že odtedy, čo sa dala zaočkovať kvôli manželovi, ktorý bol onkologický pacient a mohla ho bez obmedzení sprevádzať na vyšetrenia, jej príbuzný s problémy so srdcom dlhodobo hospitalizovaný, našťastie vo Švajčiarsku, kde dlhodobo žije. Tí, čo takto ublížili ľuďom, musia byť odstíhaní. Pánovi Orságovi prajem všetko dobré. Tak, a my máme, pozriem, ďalší telefonát? Máme. Nech sa páči, počúvame. Dobrý večer. Či dobrý večer? Dobrý deň. Zdravím vás, Miriam, v Rimavskej Soboty. Pán inžinier, pozdravujem vás. Ja by som mala tri veci. Prvá vec, aj môj otecko, aj moja mamka, aj ja sme sa dali očkovať trikrát. Moja mamka následne potom zomrela na rakovinu. Čo sa mňa týka, tiež som sa dala očkovať a chodím pravidelne do Lubochne každý rok, lebo mám hormonálne problémy a ten rok, ako dovtedy bolo všetko v poriadku, ale ten rok, ako som sa dala očkovať, proste mi lekár povedal, že keď prídete domov, zajdite si za kardiologom, lebo sa mi nepáči vaše EKG. No a kardiolog mi povedal, že som musela, ja som za kardiologom šla a povedal mi, že musela som prekonať zápal srdcového tohto zvalu. Predpokladám, že to bolo následkom očkovania. A toto, čo som dneska počula, tak to je, to som úplne že v šoku. Ale naozaj som mala predpoklad, že tá vakcína, tak ako všetky vakcíny, je proste pomohli na tie mnohé choroby, ktoré... Takže aj toto bude to isté. No. Tak tretie, čo som chcela, naozaj prajem vám, pán inžinier, veľa zdravia. Ďakujem, že ste si ma vypočuli. Ďakujem veľmi pekne, naozaj. Dokonca tuto píše ďalší poslucháč, poslucháčka Mirka. Ja a moja rodina sme sa očkovať nedali, žiaľ, ale z otcovej strany išli skoro všetci, otec so strikom po tretej dávke, akutný ischias, predtým tieto problémy nemali, striko, odtedy imunita v keli, rôzne zdravotné problémy, samozrejme si to nepripustia, že je to včeličkou. Babine po tretej dávke sa rozvinula starecká demencia, podotýkam, že dovtedy to bola čiperná babička, úplne sebestačná, vtedy vek 84. Tesne po tretej dávke sa jej stav začal zhoršovať, momentálne ju máme v domove na vozíčku, nerozpráva, lebo vysoké dávky liekov by mal, vysoké dávky liekov, aby nekričala. Rodine nemôžem povedať, že to bolo spôsobené tým, lebo sme už pravdepodobne neboli v kontakte, ale som presvedčená, že je to spôsobené tým sajrajtom, ktorý jej pichli, pritom prekonala ešte pred prvým očkovaním silný COVID a prežila ho doma, i keď veľmi ťažko. Preto som nahnevaná, že ju dali zaočkovať. Ešte sa s nami mohla rozprávať, smiať sa, teraz sa len neisto pozerá a rozmýšľa, kto vlastne za ňou prišiel, keďže nás nespoznáva. Presne rovnaký priebeh mala aj mladšia sestra. Babkina, tá žiaľ mesiac po umiestnení do domova zomrela. Tiež jej diagnostikovali veci v čase po tretích dávkach demenciu. Máme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Haló? No nech sa páči, hovorte. Eva z Bratislavy. Ja som sa len chcela spýtať. Pán hovorí, že je anglicky hovoriaci, že je vzdelaný človek. Mohol si doštudovať o vakcíne čokoľvek, čo by len chcel, tak ako si to doštudovávali tí, ktorí sa nedali zaočkovať práve preto, že zistili, že tá vakcína asi nie je to práve orechové. No a ďalšia vec by ma zaujímala, že čo ho presvedčilo, aby napriek všetkému tomuto, jak je vzdelaný, sa išiel dať zaočkovať a navyše dostal... Ale veď to vysvetloval v úvode relácie. Veď to bolo vysvetlené. Mne sa to nezdalo dosť dobre vysvetlené, lebo som ja nepochopila z toho, že prečo sa tak rozhodol, že sa bál, že príde o zamestnanie, veď stejná to zamestnanie nemá. A navyše nemá ani to zdravie. Viete, nezdá sa mi to. Podľa mňa, je mi ho veľmi ľúto, ozaj fakt, ale mnoho si spôsobil aj sám svojou dôverčivosťou a možno vystrašením. Že tie médiá ho možno tak spracovali, vystrašili. Áno, ale on toto hovoril. Pozrite sa. Hovoril. Dobre, ďakujeme. On toto hovoril a máte pravdu, aj nemá teraz ani zamestnanie, ani zdravie. Aj. To ešte stále proste... Áno, nikto mu nestal s pištolou pri hlave. Aj, ako mnoho ľudí proste takto dopadlo. Aj. Ale čo je dôležité, možno nie pre pána Orsák, ale pre nás ostatných, aj, že vám to nejaké svedectvo dáva.
Hej. Že teraz čo, prečo, ako, to už je teraz jedno. Teraz je to jedno. Počkajte na linke, lebo tu, máme tu skúsenosť z Jordánska, kde ste komunikovali so svojimi obchodnými partnermi a týkalo sa to očkovania. Áno, tak keď som vlastne bol v Jordánsku, tam som sa vlastne mal vtedy služobnú cestu po prvom očkovaní akurát a som sa rozprával s kolegami o tom, ako to u nás prebieha a ako som skolaboval po prvej vakcíne. Tak som bol prekvapený, čo mi vravili. Vravili mi, že človeka s mojimi diagnózami v anamnéze, ktoré som u nás pochopiteľne našim lekárom hovoril, mi povedali, že by v Jordánsku ma nezaočkoval nikto. By ma proste vyškrtli do zoznamu ako osoba, ktorá má veľký riziko, že môže byť problém. A druhá vec, čo ich šokovala, bol spôsob. U nás sa očkovalo ako telatá na bitúnku, jeden, druhý, pich, pich, pich. Ale tam hlavne ľudia, ktorí mali také stavy ako ja, že anamnézu, tak keby aj chceli byť očkovaní slovomocou, tak deň predtým do nemocnice na prípravu, po očkovaní ďalší deň tam na pozorovanie. Čiže na porovnanie našej super vyspelej Slovenskej republiky voči nejakému akože kvázi inému štátu, tak iný prístup. Takže toto proste sú tiež veci, ktoré stoja za úvahu, že prečo u nás lekári to robili inak ako inde vo svete. Prečo? Máme telefonát rovno z Británie. Dobrý deň, Vlado z Lestru. Ja by som pozrel aj najprv na tú prvú tému, čo ste mali, že Noro je hrdý na našu kultúru, ktorú sme si zachovali cez tisíce rokov. Treba si uvedomiť, že utečenci, ktorí prichádzajú k nám, tiež majú kultúru a tiež veľmi dlho. A pozrime sa na našich Rómov, tí už u nás žijú a po celej Európe, neviem, 800 rokov alebo koľko, a všade sú rovnakí, či Francúzsko, či Anglicko, či Škótsko, či Slovensko, furt. A na druhej strane, čo sa toho očkovania týka, to ešte neskončilo. Včera som išiel autom a počúval som reklamy, že ak ste tehotná, dajte sa zaočkovať proti chrípke. Teraz už asi sú kombinované to vakcíny a proti covidu. Ochrání to vás a vaše dieťa, no takže tak treba stále ľuďom hovoriť, že o čo chodí a neprestáva, lebo to neskončilo. Dobre, držte sa, super relácia, do počutia. Ďakujeme pekne, mám tu reakciu. Ak niekto zavolá, počkajte na linke. Dobrý deň, som zdravotná sestra, ale počas pandémie som v zdravotníctve nepracovala a to bolo moje veľké šťastie. V zdravotníctve, pokiaľ ste nemali šťastie, tak ste boli nútení sa očkovať až dokonca šikanu od kolegov. Ale zažila som ako pacient, že moja doktorka veľmi propagovala očkovanie, stále do mňa húčala, aby som sa dala zaočkovať, veď aj ona má tri dávky, ani že nie je. Vysmievala sa z ivermektinu, či si kupujem vo forme pasty pre kone. Povedala som, že som si zohnala tabletky, viaceré doktorky a sestry mi očkovanie doslova vnúcovali. Dobiedzali ako jeho isti. Nedala som sa. Pred rokom po už známych informáciách ma aj tak v Ružinovskej nemocnici nechceli pustiť za mojou chorou mamou, ktorá zomierala. Kvôli covidu mali zákaz a robili z toho problém. Covid dostala práve v tej nemocnici. Do nemocnice prišla bez covidu a s inou diagnózou. Teraz mám výčitky, ako sa cítila mama opustená a prečo za ňou nechodíme, lebo jej nepovedali, koľkokrát som za ňou bola a nepustili ma. Ani len, čo som jej doniesla. Jej neodovzdali. Až tesne pred smrťou ma pustili na 10 minút sa rozlúčiť. Musím žiť s výčitkami, prečo som sa s tými zdravotníkmi nevedela vyhádať a dostať sa za mamou. Pritom nezomierala na covid, ale na niečo úplne iné. Podľa mňa zlyhali doktori, ktorí sa nepostavili proti tomu, ale stále tvrdili, aké je očkovanie dobré. Veď aj Raši rozprával, ako treba robiť kampaň, platiť celebritám a športovcom, aby boli tvárami kampane. A to bola podľa neho cesta. A teraz Dolinková je očkovacia lobistka, nič iné. Zdraví Olina. Ďalšia skúsenosť. No a možnosť ďalšou aj telefonujúci poslucháč. Nech sa páči, počúvame. Zdravím do štúdia. Ja by som chcel trošku ináč. Ja by som chcel vzdať hold všetkým tým, ktorí vydržali ten nátlak, to osočovanie, tú rozvrátenú rodinu. A to je to, ja by som povedal, o ktorých Noro rozprával, že to je to zdravé jadro, na ktorom by trebalo budovať túto našu spoločnosť. Toľko som chcel. Dobre, ďakujeme. Norbert, pokiaľ asistentke... Ja viem, ja sa ospravedlňujem, som nemal stiahnuté, ale klakol videostream, takže nejde, ale nahrávame, takže v archíve to bude, ale musel som... Už mi píšu, bolo počuť, že Mirk, áno, bolo počuť, viem. Poďme na mail.
Adrian, len vďaka vám a doktorovi Žaludíkovi žijeme. Ďakujeme za všetkých dezolátov, aj rádio počúvam od dňa, kedy som vám poslal papiere z NBU, ktoré mi dal do ruky provider dezolát z Ružomberka. V rodine bolo očkovaných 6, už sú iba 4. Telefonát máme. Bratislava volá. Haló? Áno, áno, nech sa páči. Teda, pardon, ďakujem veľmi pekne. No, ja sa pridávam k tej arogancii tých lekárov, ktorí boli v tých očkovacích centrách nasadení. Teda nie, že pridávam, ja chcem na nich poukázať. Ja som teda nepotrebovala to opíchanie, už som sa nemusela nikde preukazovať. Chodila som akurát len na nákupy, ako seniorka v tých vyhradených hodinách. Takže nebola som viazaná na ten modrý papierik. A tak som išla doslova si to overiť, postavím sa do radu a prídem k nemu a hovorí, tak ako podpíšte ten flajster, že teda to je na vašu zodpovednosť, napíšte diagnózy. Diagnózy som napísala, on to ani nečítal a dával mi nejaké číslo, že teda som v poradí. A to som ja začala a to som si zgustla. A vy to podpíšete, že to je na vašu zodpovednosť, keď ja to mám like napísať, že na moju zodpovednosť pri týchto diagnózach. No, nedalo sa s nimi zrobiť, zavolal nejakú vedúcu tých, čo tam boli tí brigádnici lekári, potom až zástupcu BSK, to je tieňový minister, alebo vytipovaný za progresívcov minister, však vieme si to, pán S., ten bol taký naozaj, dá sa povedať, že ústretový, že áno, môžu byť takéto výnimky, aké ja mám, ale že u nás to nejde, že je to jednoducho jedna šablóna, kto tam prišiel, každý bol vhodný, lebo sám si rozhodol na opichávačku. Takže áno, všetka čest tým, ktorí sme vydržali, ale najmä tým, ktorí mali tú ťažkosť z toho a ten problém, že nemohli chodiť do práce. Tým treba dať. My, čo sme už len tak sa motali po obchodoch s tým, že sme si tam išli vo vyhradených hodinách, no dobre, by sme to prežili. Ale naozaj, bola to krutá doba a veľmi by som bola rada, keby som sa ešte dožila toho, že niekto bude za to pikať. Nie som sadista, ani nie som pomstichtivá. Ale toto by snáď malo byť memento, pretože sa chystá ďalšia vlna. A tí, čo trošku sa vrtkame v tých iných kanáloch, tak vidíme, že VHOčka to jednoznačne pripravuje a nakoniec neviem, či naši to nepodpísali. Tam ten jeden tiež flajster, na ktorý bolo poukazované aj aktivistami, alebo ako to vy hovoríte, páni redaktori, vašimi zamestnancami. Takže asi toľko. Ďakujem za vypočutie a držme sa všetci tak, ako doteraz, aspoň tí, ktorí máme rovnakú krvnú skupinu. A vám, páni redaktori, áno, blahoželám, že ste boli ešte odmenení včera aj v Jojke. Ďakujem. Ďakujeme. Odmenení, ďakujeme pekne. Danko sa odmenil. Pán Orsák, pán inžinier, veľmi veľa mailov, nemôžem ich čítať všetky, veľmi veľa mailov prichádza s tým, že vás ľudia podporujú a držia vám palce. Ale píšu aj ľudia, ktorí majú osobné skúsenosti, napríklad, počkajte na linke. Dobrý deň, na margo očkovania, máme rodinu vo Francúzsku, boli u nás na Slovensku a ponižovali nás, že ako môžeme byť takí hlúpi a neísť sa očkovať, keď nám to vláda ponúka a zadarmo. Šli naspäť do Francúzska, teta po štvrtej dávke dostala turborakovinu, do nej ani nie 3 mesiacov zomrela, keďže to mala všade po rôznych orgánoch. Pred očkovaním jej nič nebolo, lietala po celom svete. Nedávno sme volali s ujom a plakal do telefónu, že to nedáva bez jeho ženy. Že to bolo z vakcíny je samozrejme tabu, nik sa k tomu spätne nevracia. Pán host, nech sa drží a držíme mu palce a je dôležité, že robí osvetu, za čo mu patrí poklona, napísal Jano. Ďakujem veľmi pekne. Ďalší telefonát máme, počúvame. Haló? Čaute, tu Martin Stopolčian. Ja by som chcel len dať ako informáciu, že ten FLCCC protokol je aj preložený do slovenčiny na stránke zdravim.sk. Sú to len tie vlastne taký skrátený, potom neskôr tam pridám aj vlastne celé to PDF. Ešte raz tú stránku, prosím vás. zdravim.sk. Mhm. Áno, a chcel by som teda, myslím, že by bolo dobré aj tomuto sa povenovať a chcel by som sa hostia spýtať, že vlastne, aké kroky jemu najviac pomohli z toho protokolu. Ďakujem. Ďakujeme. Uh-huh. Ďakujeme. Tak, ak teda môžem. Ja som vlastne v podstate jeden z prvých pacientov tejto aliancie,
ktorý začal byť liečený protokolom po očkovaní. Najskôr sme štartovali s protokolom, ktorý bol vlastne po covide, lebo ten po očkovaní ešte bol vyvinutý. A ten vlastne bol upravený a nastavený na moje okolnosti a potom sa vlastne prešlo na ten protokol, ktorý bol už vlastne vytvorený ako protokol, ktorý bol špeciálne pre ľudí, ktorí mali problémy po očkovaní. Takže v skutke takto. Oni pochopiteľne tieto protokoly táto aliancia updateuje, nakoľko oni keď majú nové skúsenosti, tak vlastne všetky tie veci zlepšujú. Hej, trebárs, keď to začínalo, tak vtedy ešte nebola zmienka o tai chi, či kungu a týchto veciach, nebola zmienka o tom intermittent fastingu, to je vlastne prerušovaný post, ktoré ja som už robil predtým vďaka mojim cvičeniam a svojmu štýlu života. A ukázalo sa, že mne momentálne, aby som bol úplne úprimný, v danej chvíli, ako ja si neviem predstaviť život bez určitých prvkov z tohto protokolu, kde sažín ivermectin, ale plus tie cvičenia. To znamená, ja denne dáme si prestávočku. Denne cvičím 3, 4 až 5 hodín. Nie že akože činky a tak, ale proste tie cvičenia, ktoré sa podobajú hej, tomu čikungu, tajči a podobne, ja to volám Rujido, to je vlastne to, čo som si vyvinul sám pre seba, pre svoje podmienky na svoje telo, vďaka tomu karate. To znamená, toto cvičenie v kombinácii s okužovaním vlastne ma drží pri živote. Poviem to inak, keď mám obrovské problémy a už neviem ten záchvat nejako zastaviť, tak sa ponorím do ľadovej vody na 10-15 minút a záchvat sa ustáli. Takže asi tak. Mm-hmm. My máme ďalší telefonát, počúvame. Zdravím poslucháč z Levíc, pozdravím vás všetkých. To je fakt téma na dlho, ale budem sa snažiť rýchlo stručný zopár postrehov. Mám taký dojem, že boli rôzne očkovacie látky, možno že aj placebo, ktoré takomu neškodilo. Napríklad v Rusku určite boli múdrejší a ten Sputnik nebol asi nejaký taký silný očkovací liek ako tieto, čo tu dávali, ale tí ľudia dožadovali to očkovanie, tak im to dali, umožnili. Hej. Potom sa tu prejavuje dosť, ja by som to nazval efekt zepterencov, že tí ľudia si nechcú dať súvis z tých svojich problémov, čo majú po očkovaní s tým očkovaním, že nechcú tomu veriť, že to môžu mať z toho očkovania. Potom tam tie médiá dosť tých ľudí vyhnali na to očkovanie. Moja 10-ročná netier si vydúpala očkovanie, napríklad, že takí boli tí ľudia zbodnutí. Potom tiež také poznám ľudí, čo mali bolské problémy toho očkovania. Pani sa ma pýta, že prvýkrát sa dala zaočkovať, že je bol špatne, druhýkrát sa dala zaočkovať, že skoro zomrela, že to zvolajú tretíkrát, väčší mají také, chcete zomrieť, tak choďte. Potom je, ako také efekty sú, že známa mala rakovinu, po očkovaní skoro zomrela a to riala z očkovania a počasie ju stretne mala hlavu, ale to nebolo určite z toho očkovania. Dobre, to je všetko, čo som chcel, aby som nedržoval. Pohode, ďakujeme pekne. Takže máte viacerých skúsenosti podobné, napríklad tuto píše Jarmila. Dobrý deň, mám skúsenosti s týmto, sama som nezaočkovaná, ani manžela, deti, ale z rodiny aj známi, ktorí boli očkovaní, majú a mali mnohé problémy, či už rakovina, porážka, zápal srdcového svalu, neurologické problémy, problémy so zrakom, bolesti kĺbov, zvýšený krvný tlak. Je to hrozné, dúfam, že sa to bude vyšetrovať a ponesú zodpovednosť všetci, ktorí to propagovali. Jarmila nám napísala. Keď ja vás zdvihnem, ale vyčkajte na tej linke, prosím vás chvíľu, hneď zložíte. Preboha. Zdravím všetkých v štúdiu a ďakujem za dnešné hostia. Z toho, čo sa mu stalo, je človeku ťažko aj preto, že aj v rodine máme prípad problémov po očkovaní, ktorí sa žiaľ skončili smrťou. Pán mal po druhom očkovaní pocit, že mu krv tečie, vrie v žilách, nastúpil silný kašel a pán inžinier prisvedčuje. Zakrátko bola diagnostikovaná Creutzfeldt-Jakobova choroba a po pol roku zomrel. Lekári to vyhodnotili, že to nemá súvisť s očkovaním ako inak. Mám v čerstvej pamäti slova doktorky Vaskmunskej, že ak toto ochorenie, že toto ochorenie, čo môže táto vakcína spôsobiť? Vrie krv v žilách? Áno, tu by som reagoval, lebo vlastne tieto pocity som mal aj ja a mám aj teraz a hlavne keď ma bolí hlava, tak to nie je taká bolesť, čo poznáte z migrény alebo niečoho, ale moja hlava je akoby proste mi išlo, tam akoby vrelo niečo, hej, a vlastne naozaj aj tá krv, toto krásne povedaný ten oný, že pocit, ako keby vám fakt vrela krv v žilách, to je proste bežné. Mhm. Ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň páni, Robert z Komárna. Ja by som chcel len tak ozrejmiť pamäť. Pamätáte sa, keď mi jedna imunologička z Komárna poslala papier, že keď nebudem mať rúško, odmýte ma vyšetriť. To som vám poslal ten doporučený list aj vám, aby ste vedeli, ako sa jedná. Je to pani doktorka Hadvabová. Tá odporúčala zaočkovať každého. Či je mladý, či je starý, či je chorý, či je zdravý.
Teraz je pani Hadbavová nejako ticho. Keď som bol, asi počúvala tú reláciu, povedala mi, že poďte pán, ja vám dám rúško. Hovorím, pani doktorka, ja mám problém na tvári, ja sa z toho vyhadzujem, som preto prišiel. Ale to si potom dáte dole a tak ďalej. Proste páchala trestnú činnosť aj ona, lebo očkovala hlava, nehlava. Určite bola za to dobre zaplatená. Vystupovala v komáňanských a všelijakých iných televíziách, na internete a tak ďalej. A mám a ja už poznatky, že mám kolegu, ktorého manželka dostala 5 turborakovín. No nebola u neho očkovaná, bola u nikdy neočkovaná. Proste chudera už zomrela. Poznám známy z Maďarska, tiež turborakovina do 3 rokov zomrel. Poznám kolegovcov, ktorí chodili na to testovanie už po službe hneď prvý, vyše mesiaca boli chorí, skoro neviem, čo sa mohlo stať, proste vyše mesiaca boli chorí. Títo ľudia, ktorí páchali tieto trestné činy, dá sa povedať už genocídy, musia byť braní za zodpovedať. Či očkovali, či popierali základnú biologickú potrebu dýchať riadne bez prekážok. Prajem pekný deň a držím pánovi no, vyzdravenie, ak sa dá, maximálne vyzdravenie a vám pekný deň prajem. Všetko dobré. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďalší mail. Ahojte, mňa nechceli vojaci vo vojenskej nemocnici pustiť na ožiare. Som si dala sluchadla do uši a ignorovali. Vyklikovali za mnou, že som vo vojenskom priestore. Každého kontrolovali okrem mňa. Mala som síce papier o protilátkach, že som prekonala COVID, ale som im si povedala akurát vám, fašistom, to budem ukazovať. Nie. Som pacient onkologický, ale ja sa s nimi aj pobijem. Mňa nebude nikto testovať ani očkovať. Zdraví Iveta. Dobre, Iveta, tlieskam. No, iš si za svojím. No. Máme telefonát ďalší, nech sa páči. Dobrý deň, pri telefóne. Roman Košice. Chcel by som pripomenúť, ja som to už kedy si kúpa volal, jednu očkovaciu hviezdu sa volá doktor Jaseňák. Ten na webinári na internete rozprával pred zdravotníckou verejnosťou, že človek, ktorý je po prekonaní covidu 10. deň, že sa môže v pohode zaočkovať. Naproti tomu jeden profesor český, teraz mi padlo jeho meno, myslím, že na Karlovej univerzite, ten vystrihal ľudí, aby sa nedávali očkovať len tak. Ja vás to preruším, vydržte chvíľku len, prosím vás. Ja som to hovoril niekoľkokrát, lebo odborníci z Spojených štátov tvrdili, že ako náhle ste vy prekonali ten COVID, v žiadnom prípade sa nedajte opíchať. Hej. Ja som na to tiež upozorňoval na toto. A táto hviezda to povedala pre zdravotníckou verejnosťou, možno aj pred svojimi kolegami, ktorí vlastne podľa tohoto jeho poradenstva v úvodzovkách potom očkovali svojich pacientov. Hej? Tak aj na ňu by sa mali pozrieť vyšetrovacie orgány, pretože mohol spôsobiť závažné proste zhoršenie stavu tých ľudí. Hej? No a čo sa týka mojej práce, tak tiež zažíval som terorizmus, 3 týždni testovanie, pretože som zdravotník. Jednej lekárke som pred možno 30 ľuďmi povedal, že je pí, lebo robila to proste ako na prasaťach, kvôli tomu, že vlastne chodili sme na to trojtestovanie v týždni, len tí dezoláti, čo sme neboli zaočkovaní, tak sa na nás odbavovala. Tak potom som proste na ňu vyletel, no už sa odpratala z nemocnice, už pôsobí niekde inde. Ale toto som chcel povedať, že ľudia, ktorí aj v strachu nevedeli, že či sa mali dať zaočkovať, či nie, tak teraz nedokážu priznať, že vtedy to zhodnotili zle a proste stále ako keby nepripúšťali, že oni spravili tú chybu. Hej. Aj keď to je na slnku jasnejšie, lebo tých stavov toho zhoršenia zdravia tých pacientov je veľa, veľa. Hej. A podobá sa to ako vajce tej turborakoviny, hlavne slinivka brušná, potom bolesti hlavy, tam tie hlieny, proste to sú desiatky prípadov, s ktorým sa stretávam. Dobre, ďakujem pekne, pekný deň prajem. Ďakujeme pekne, pán inžinier. Nož áno, na to nie je čo dodať v podstate, to je tak, to je proste, hlavne tam, to testovanie, keď sa lietalo, hej, to na zahraničí, tak si zoberte, že vlastne ste potrebovali PCR test predtým, ako ste prišli na letisku, po dolete, pri lete, testovanie aj 4. Potom to očkovanie urobilo to, že nakoniec som nepotreboval test žiaden, hej, čiže to tiež bola úľava, lebo
keď vám robia povedzme dva PCR testy smerom tam, o dva dní idete naspäť a znovu dva, tak to ten nos to dostáva zabrať. Posledný telefonát dnes, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, tu Katarína. Rada by som vás pozdravila a rada by som sa opýtala pána hostia. Keď sa stretáva, a teda kontaktujú ho rôzni ľudia, a on sám spomenul už v relácii, že má skúsenosť, že keď sa stretne s očkovaným človekom, tak automaticky na neho reaguje. Či sa stretol aj s niečím podobným, ako že neočkovaní reagujú na tých očkovaných, či už nejakými zdravotnými komplikáciami, alebo, ja neviem, povedzme kožnou výrážkou. Tak to, dobre, ďakujeme pekne. Pardon, čo mám ja akože informácie, čo sa bavím s ľuďmi, tak áno, mnoho týchto ľudí, čo sú neočkovaní, takéto treba typické prípady sú, ak sa jedná o manželské páry, to znamená povedzme manžel je očkovaný a manželka nie je, tak tam je to výrazné. Hej. Mám také informácie týchto ľudí, čiže áno, je to tak. Mm-hmm. Vy ste mi spomínali v prestávke, že vy už odtedy vlastne ani do nákupných centier nechodíte. Nie, lebo keď ja sa ocitnem v priestore, kde je veľa ľudí, mm-hmm. tak jednak tam je veľká šanca, že mnohí z nich sú očkovaní, tak vlastne ja to začínam cítiť a ako náhle k ním približujem, tak proste ja dostávam tieto záchvaty a proste nedá sa to. Čiže ja sa proste naozaj vyhýbam proste kontaktu s veľkým množstvom ľudí, lebo ten výskyt tých očkovaných alebo ľudí, ktorí majú, de facto aj by som povedal, aj keď majú COVID, hej, nejaký zápal, aj to vycítim do istej miery. Mm-hmm. Tuto mám ešte jeden mail, dáme na záver. No. Dobrý deň, prajem všetkých k očkovaniu. Som rezident v zahraničí s dennou dochádzkou do Bratislavy za prácou, čiže som musela preukazovať denne policajtom testom. Odovolávala som očkovaniu, že až na doporučenie kardiológa pred osadením kardiostimulátora som sa dala zaočkovať, srdce mi pracovalo iba na 25%. Mám aj ďalšie autoimunitné ochorenie, ale na čo boli v očkovacom centri upozornení písomne. Následne som dostala aj druhú vakcínu, potom to prišlo. Mozgová príhoda, kedy ma na pohotovosti Antolská nechali ležať na chodbe od 7.30 do 10.30, keď ide o minúty. No a 10.30 ma sanitka odviezla na neurologickú kliniku do inej Bratislavy, kde mi zachránili doslova života. Však prvá otázka ošetrujúceho lekára bola, primár sa pýta, koľkokrát a kedy som bola očkovaná. Nevedela som hovoriť, tak si lekárka pozrela môj mobil, kde som mala aplikáciu. Po týždni som sa učila znovu hovoriť. Prvé slovo bolo mama. Chodím normálne, síce kokcem, ale s tým sa dá žiť, na liekoch budem do smrti. Z toho všetkého mám jedno ponaučenie, že nikdy v živote už žiadnu vakcínu do mňa nikto nedostane. Môže Vojana aj Penta, Dolinková, Globsek tliachať, koľko chce. Držte sa a prajem všetko dobré. S pozdravom, Anna. Takže ďalší, ktorý má podobné skúsenosti. Máme ešte zhruba 3 minútky. Pán inžinier, ak niečo by ste ešte chceli dodať, tak teraz je ten čas. Tak ja by som rád dodal jednu vec. Poprosím všetkých ľudí, nech sú hociakého vyznania, neviem čoho, a hlavne aj či očkovaní, alebo neočkovaní. Skúsme zahodiť tie predsudky a nepomenúvajme, že ty si zlyhal, hej, ty si urobil to, tvoja chyba. Viete, to takto nie je dobré, to nie je úplne pravda, lebo keď ste obeťou niečoho, tak ste obeťou a to nie je správne. A poďme spojiť síly a poďme urobiť nejakú vec, ktorá nám pomôže zastaviť to, lebo ide hlavne o budúcnosť. Čo už ja v tomto veku, hej, ale naše deti, ich deti. Veď tu vládne taká anarchia, také divné prostredie, že proste sa necítim bezpečne. A hlavne, ja poprosím lekárov, nech sa začnú zamýšľať nad tým, čo je ich náplň práce. Majú liečiť a nie lieky iba predpisovať a nie proste si naplňať nejaké štatistiky. Proste začnite mať ľudský prístup. Je vás veľa takýchto, ja vás poznám, veď mi pomáhate, ale proste nechoďte cestou, ktorá už teraz je jasné, že sú štúdie a hovorí o niečom, čo je nebezpečné. Ja vyzývam každého z nás, aby sme proste nejako proste urobili, čo vieme vo svojom okolí. Ja treba šírim ten príbeh. Neviem, každý, čo môžete, urobte na to, aby sme prebudili tento národ a vo finále pomohli ľuďom znovu vrátiť normálnemu spôsobu života. Toľko pán inžinier Orsák, tu v štúdiu Juh so svojím svedectvom. Noro, chceš ešte k tomu niečo? Nie, ja mu ďakujem samozrejme a prajem vám hlavne zdravie, lebo Čo iné teraz potrebujete? Iba zdravie. Ja, mrzí ma to. Viem, že nie ste sám. Ja som o tom rozprával aj predtým. Aj nejakým spôsobom, že by som
bolo to vaše rozhodnutie, hej. Ale títo ľudia